Vítajte u nového spoilerového pokecu o hľadom finále Bugov Boba Fett 7. kapitoly. No a dneska tu mám všetkých hostí, ktoré sme mohli vidieť v predchádzajúcich podcastoch. No a máme tu Paťa. Zdravím všetkých poslucháčov Rady Lumen. Uh, Jozefa. Rowder. Potom je tu Kuboš. Zdravím. Matej. Hoj, hoj. Hunter. Čau. No a dneska si takto pokecáme o finále Book of Boba Fett a začneme tak ako vždy, čiže ako pre vás dopadlo toto finále, povedz si mi na začiatok také stročné dojmy, že či to pre vás ten seriál v podstate nejako zlepšilo, zhoršilo, alebo či máte nejaký neutrálnejší názor ohľadom tejto epizódy, čiže začnite. Ale to finále, dopadlo to dobře, mám s tým pár problémov, ale... Nebylo to špatný finále, som jsem spokojený, Ta, když, když, to řeknu takhle. Jo, takže za mě to nebylo špatný finále, to už jsem řekl. Dobrá, takže abych se já asi teda vyjádřil, já tak nějak asi souhlasím s tím, co řekl Jožo. Mně se to finále celkem líbilo. Samozřejmě bylo tam třeba několik věcí, které bych udělal jinak, ale na to, že som sa ich trošku bála, ak to dopadne, tak som... byl som celkem příjemně překvapen a boli tam rozhodne scény, ktorí stáli za to. Tak keď sa vám pridať možno, že dám trošku opačnú stranu. Mne sa to v finále skôr nepáčilo, ako páčilo vzhľadom na to, čo vlastne chceli robiť s tým seriálom, tak mi prišlo, že tam bolo veľa takých úplne zbytočných scén a vecí alebo vecí, ktoré by sa dali spraviť úplne inak ale tak uh, ono to bolo aj kvôli tomu, že ten seriál sa tak nejako hádal v tých posledných troch epizódach, takže to v finále to tak nejak ukončilo, ale neviem či k horšiemu, k lepšiemu, bo prikláňam sa skôr úprimne k tomu horšiemu, ale malo to veľa svetlých momentov, ktoré sa mi osobne dosť páčili. No za mňa teda toto finále bolo celkom fajn, nebolo to teda nič prevratné, nič čo by ma nejako úplne odpálilo. Ale na to, koľko tam uh, si porobili vlastne tých liniek, ktoré teraz museli uzavrieť, najmä v tých uh, neskôrších epizódach, tak si myslím, že to uzavrali celkom dobre. Úprimne som nečakal, že sa im podarí až toľko toho uzavrieť a s ničím som nebol nejako vyslovene nespokojný, ako sa to skončilo alebo tak. Čiže nič extra, ale bola to rozhodnená z tých uh, lepších epizód seriálu podľa mňa. Ja tú epizódu beriem viacej pozitívne ako negatívne, pretože vzhľadom na to, že to bolo v finále, tak obsahovalo aj nejakú tú finálnu bytku, obsahovalo rozvinutie. Niektorých postav obsahovalo ukončenie príbehu zase niektorých postav, však to ešte si rozoberieme. Čiže v podstate tá epizóda obsahovala úplne všetko, boli tam aj niektoré tie kamé a som za to celkom dosť rád. A takisto po konci tej epizódy sa nám otvára veľká otázka na základe rozvinutia niektorých postav. Takže uvidíme, jak sa ten Star Wars vesmír bude rozvíjať ďalej. Popravde ja som s týmto finále celkom spokojný, má to podľa mňa nejaké problémy, mne hlavne vadí, že v podstate Mandalorian tam má nejakú väčšiu rolu, čo si myslím, že by si mohli nechať do jeho seriálu. No ale mohli by sme sa presunúť na začiatok epizódy a nejako postupne to rozobrať. Čiže čo hovoríte na ten začiatok epizódy, keď je to ešte také pokojnejšie pre tou bitkou. Napríklad tam máme veľa expozície, hej, lebo sme zistili, že kto zabil Taskenov, vidíme tam prvú konfrontáciu Bejna alebo Bufeta, takže čo hovoríte na tento kľudnejší začiatok epizódy pre tou bitkou? Tak mne sa ten začátek hodne líbilo, pretože ak tam prišli do tých trosek po, tý, po tom výbuchu tej kantíny, tak to bolo hodne dobrý, a právě jak tam jednají o tom, že, že jako Freetown ten řekl, že jako to klidně udělá zadarmo. Jo. A že bo, Boba tam jako se chce, chce to vést jako ze svého paláce. Ten boj, jenomže tam ti bajkeři mu řeknou, že, jako, že to je špatný nápad. A a presvedčí ho, že ako ať to radši vede v tam v tom meste, jo. A pak ta konfrontace mezi, mezi ním a Cat Bainem. To bylo taky cool. A ako jak ten Cat Bane fakt působil na mě hruzo strašně. Protože on a z něj docela respekt. A taky sa mi líbilo, jak provokoval toho Bobu, aby, protože mu řekl, že to byli vlastne ti, uh, ti pajkové, kdo zabili ty taskeny, a ne ti, uh, teď nevím, jak se jmenoval ten gang, ale a Boba tam v ten moment, jak tam stratí nervy, to, to bylo jako silný docela, ale udržel se a ten, takže ten začátek byl hodně nice a i ten Mando mi přišlo, jako, že tam měl moc až moc prostoru. Jako. No tak začátek epizody si myslím, že byl fajn, protože líbilo se mi, že na rozdíl od iných, například epizod nebo seriálu a takhle, tak nás to i hned nehodilo do akce, ale byl tam nějaký build up na to, co se tam potom bude dít. Já jsem teda radši za klidnější začátky, který se potom vystupnul na něco trošku většího. Takže jsem rozhodně rád, že ten začátek vypadal tak, jak vypadal a musím říct, že i ty scény, co tady už řeklo, že to tak byly fajn, ale k tomu bych se spíš dostal až později. se týká jenom začátku, tak si myslím, že mě se líbila ta atmosféra a že to právě bylo takovej začátek pro to, co se tam bude dít dál a že se to postupně, že se to postupně jakoby, jak to říct, vyeskalovalo v to, co jsme viděli později. Takže začátek splnil svůj účel za mě. V podstate ten začiatok tej epizódy bol pre mňa presne ten najväčší asi highlight toho celého finále, a uh, je to z toho dôvodu že ja som to hovoril aj predtým že ja zbožňujem keď vidím pred také tie kadejaké akoby intrigy a kadejaké tie um, nejakým spôsobom sabotáže a, a tieto veci a proste tie plánovačky tak to sú veci ktoré ja mám najradšej keď proste vidím a nie je to len niečo čo sa zmiení a potom sa to stane len tak ako z ničho nič no a Celkovo tá epizóda je kombináciou tohto všetkého a ten začiatok je úžasný práve v tom, že vlastne sa pozrieme na obe strany a vidíme tak trochu, o čo im ide každému z nich. Takže v podstate ten začiatok je presne to, čo mám najradšej na tom. Uh, proste ten, ten riadny build-up a ten, uh, to, tá správna atmosféra na tú prichádzajúcu v podstate vojnu gangov, dá sa povedať. Takže ja som so zač začiatkom epizódy absolútne spokojný a, a nemám k tomu nejaké akože vôbec uh, poznámky na nejakú úpravu, alebo niečo. No, tak, za mňa ten začiatok bol fajn, nemám k nemu žiadne výhrady, alebo tak. Uh, myslím si, že splnil ten svoj účel, že nám vlastne pekne ukázal aj ten jednotlivý postoj tých postav, odpovedal nám aj na tú otázku s tými taskerny a ten rozhovor medzi Bainom a Bobom bol akože dosť napínavý a zaujímavý a bolo to také, že človek očakával, či sa to teraz rovno už akože zvrtne v bitku alebo či ešte sa bude pokračovať nejako. Takže bolo to zaujímavé, bolo to fajn si myslím. U samotného začiatku, kedy v podstate prichádzali naše hlavné postavy do Svetine, vybuchnutej po predošlej epizóde, tak mňa tam zarazila jedna vec, že malo to pôsobiť pochmúrne a tak malo tam byť taká, taká tá atmosféra toho ticha pred búrkou, jak sa hovorí. A naozaj z toho som tú atmosféru tam necítil. Neviem prečo, možno to bolo práve tým, že po výbuchu tej kantíny, tej Svetine, sme tam nevideli žiadne nejaké mŕtvoly na zemi alebo niečo, že naozaj v podstate to nepôsobilo pre mňa až tak reálne. No zase, čo pôsobilo reálne, bol práve príchod Cat Bane už potom neskôr v podstate, keď bol konfrontovaný s Pajkami a s rodinmi Mos SP a následne, ak už v podstate prišli pre tú svätyňu, tam už bola vidieť tá konfrontácia, takéto ticho pred búrkou, také, jak... no nechcem to prirovnávať k niečomu v realite, ale určite sa chápeme, že v podstate bol tam cítiť takéto silné napätie práve medzi Cat Bainom a Bobom, kedy v podstate aj sa priznal Cat Bain, že v podstate majú v tom ruky pajkovia a svojeho tarskenskou rodinou. Takže za mňa malo to veľmi super atmosféru, ale ten úplný začiatok, niečo mi tam proste chýbalo. Neviem, jak u ostatných, hej, že presne v podstate to, jak, ktorí prichádzali do tej svetine, že ak to beriete vy, lebo všetci ste sa posunuli tak viacej už uh, dozadu do toho deja, tak budem rád, keby náhodou niekto vás odpovie na moju otázku. No osobne ako... Teraz keď sa na tým zamyslím, tak to teoreticky mohli dať, len zase vieme, že Disney veľmi nerobí nejaké také brutálnejšie veci a neviem, ako to na vás ostatných pôsobilo. Ja no... si myslím, že ten problém bude práve v tomhle. No. no práve v tomhle to bude ten problém, pretože Disney sa trochu bojí odvázať a kdyby sa konečne odvázalo, tak takový Disney Plus má třeba platformu pod sebou, ako Mnes to Star a tam myslím, že končí všechny r e, projekty. Takže kdyby konečně nějak Star Wars byl nějaký brutálnější, tak by to muselo končit právě na tom Star a ne na Disney Plus, no, přímo. Ko. Takže jako podle mě to je problém právě u toho Disney. Ja osobne si tiež myslím, že tá ta atmosféra tam nebola, ale za to práve tá konfrontácia s tým Cat Bainom, si myslím, že to dosť nahradila, takže ako úplne mi to nevadilo, že to tam chýbalo, len tá emócia toho ticha pred búrkou, lebo práve ako vlastne Paťo spomínal, že uh, tam uh, vôbec proste to chýbalo, ale proste tá konfrontácia pri tom s tým cutbainom, tak uh, to v podstate nejakým spôsobom nahradila, takže ale no, keď sa to stíto, tak v podstate to tam bolo len niekde inde ako by to malo byť kvôli tomu vlastne Disney mu ako robí tie dané seriály no ja v podstate súhlasím s tým čo už bolo povedané akože je fakt že tam niečo chýbalo že možno sa to dal viacej a, do detailov spraviť akože ukázať tam aj nejaké pozostatky toho výbuchu ale tak je to predsa len show ktorá nemá byť nejako, a, nejaká brutálna a ono Týmto spôsobom Disney zarobí viacej, čiže im sa to ani v podstate neoplatí. Ale na to s tým, čo mohli pracovať, tak si myslím, že tá scéna bola náhodou celkom fajn, že nejaký ten náznak tej atmosféry tam bol a to si myslím, že stačilo. Mne sa tiež, pre... ten začiatok sa mi páčil, ako mohlo to mať nejakú tú silnejšiu atmosféru, ako práve Paťo spomínal, ale inak to bolo podľa mňa fajn. No a keď sa presúvame ďalej, tak hneď po úvodnom intere v podstate, no tak máme návrat a ktorý sa rozhodne pre Manda. No a v podstate ja som čakal, že sa asi niečo také tam ukáže, že možno v potitulkovej scéne, ale v podstate Grogu tu má oveľa väčšiu rolu. No a čo si myslíte o tom, že v podstate prešiel a Luke ho iba takto poslal v X-Wingu a že neprešiel s ním, čo si myslíte o tomto rozhodnutí? Ja neviem, no ako podľa mňa <laughs> ho moh ako přivést na Tatooine osobne, ale jenom, že to by zase to by zase by, pak by sa mohl třeba doslechnúť o tom, že hej, tamhle, tamhle ohrožují pajkové toho mandát, že on je ako pajkové ohrožují Boba Feta a jeho lid, tak z Espy. Takže ja nevím. Podle mě by ten luk tam jako v tomhle finále vůbec nefungoval a je dobře, že nepřiletěl s ním. Že ho přivezl jenom ten R2-D2. A právě, že Ja nevím, no. Jako ten, ten Grogu, když ho nepřivezl luk, mě... Ja nevím, jak si to mám vyložit. Asi, že asi, že luk ho asi, nevím, se Luk možná naštval, nebo já nevím, že si, protože asi možná fakt čekal, že si vybere ten, ten meč, že, že, bude mít prvního jedajského studenta a Luka to asi možná vytočilo, nebo já nevím, tak, proste prostě ho posadil do X-Wingu, řekl hej R2, odvez ho a no, já nevím, nebo já nevím, ale myslím si, že že asi v pohodě, no, že ho přivezl ten R2. To, že už tak to muselo asi stát hodně ten seriál a dát tam zase Marka Hemila s mladším obličejem by bylo asi už až moc drahý. Jo, to je možný, každopádně já si myslím, že spíš než jako nějaký, že by se ani na naštval, tak si myslím, že to byla nějaká taková zkouška, jestli je aspoň opravdu schopnej nějakého samostatního fungování, protože vlastně to bylo poprvé, to jsme ho viděli dělat něco bez dozoru někoho jinýho, Vždycky mu byl někdo jiný na blízku, ať už to byl Dingerin nebo Luk nebo někdo jiný. A já tam šel, že byl úplně sám, takže aspoň Luk viděl, že to jeho učení třeba nebylo úplně k ničemu a chtěl prostě zjistit, jestli aspoň to mělo nějaký smysl s ním, že tak řekl, hnusně ztrácet čas, když nakonec stejně odešel. Ale tak aspoň vidíme, že to nebylo úplně jako k ničemu a že se něco naučil, protože. Inak by tam asi úplne nedoletel. Akože podľa mňa všetci vieme, že a, proste Grogu je tam kvôli marketingu a, a chcem len toľko povedať, že podľa mňa Luke tam nešiel už len kvôli tomu mýmu, že proste zdedil po chorobnú neznášenlivosť piesku, si myslím, takže <lupy> Lukeovi sa už proste nechcelo ísť na tatuín znovu, keď sa odtiaľ raz dostal, tak a as, asi toľko by som k tomu povedal nejakú kanonicky to odhodniť, ale akože určite určite to bol len taký proste nápad, že proste nechá ho proste ísť samého a otestuje, ako sa vlastne uh, bude chovať, že či to bude stále ten istý Grogu v podstate, ktorého našiel v druhej sérii Mandaloriana, alebo uh, sa predsa niečo naučil tým tréningom. No tak ja si myslím, že to, že tam Luk neprišiel, podľa mňa dáva zmysel teda. A je to dobré, pretože predsa len Luke sa teraz snaží vlastne tak nejak študovať tie, vlastne ako, študovať tie staré texty a všetko, čo vlastne sa dá nazbierať o Jedioch a snaží sa vlastne tak nejak prispôsobiť tomu, ako oni vlastne viedli ten svoj rád a ten akože ten ich život a ten tréning. Čiže keby teraz proste len tak príde a začne tam bojovať v v podstate vo vojne medzi dvoma akože nelegálnymi gangami v podstate, čiže bolo by to také zvláštne a hlavne si myslím, že Luke by im strašne pomohol a vlastne fanúšikom bolo jasné, že proste strana, kde je Luke, že vyhrá. Čo akože jasné, je to seriál, čiže samozrejme, že dobro vyhrá, ale predsa len no, myslím si, že Luke by ubral takéto napätie v niektorých tých scénach. A čiže to si myslím, že je dobré. Čo sa týka toho grogu a samotného, tak nebol som z toho úplne nadšený, pretože hoď je proste grogu super a mám ho rád a som si istý, že väčšinu takých tých uh, bežných fanúšikov, ktorí proste pozerajú len seriály a tak a inak, seriály, filmy a tak a inak to moc neriešia ten svet, tak si myslím, že boli radi, že jej grogu, lebo ten je super, bol Mandal Mandalorianovi, čiže je fajn ale podľa mňa to tak trošičku podkopáva to finále tej druhej série Mandaloriana, že tamto proste ten posledný diel bol taký veľmi emotívny, bolo to také, že proste už sa idú navždy rozlúčiť a tak. A samozrejme, že asi nikto nečakal, že sa Grogu už nikdy nevráti. Ale myslím si, že keď už to tak moc chceli, tak to mali nechať aspoň na tú tretiu sériu Mandaloriana prípadne možno až niekde do polky tej tretej série, pretože takto mali skvelú príležitosť vlastne ukázať, že ako teraz ten Din, čo bude robiť proste bez toho Grogu a že či si teraz nájde nejaký akože nový akože zmysel života a akože aké to proste bude pre neho bez toho Grogu a vyrovnávať sa s tým, ale takto to pôsobí, že proste Grogu odišiel a o dva týždne ho mal naspäť. Čiže nie som úplne z toho nadšený, ale vo výsledku tam ten Grogu si myslím, že mal nejakú akože rolu, nebol tam úplne od veci, čiže až také zle to nebolo, ale radšej by som bol, kebyže to nechajú na trošku neskôr. Presne tak ako podot podotkol Xanter, že v podstate mohli si to trocha nechať na neskôr, no každopádne ja teraz idem rozobrať toho Luka. Ja si myslím, že dobre spravili Disney a v podstate tvorcovia tohto seriálu, že Luka do tej poslednej epizódy nedali. Za prvé, jeho cameo v podstate vo finálnej epizóde, Luke by si zobral dosť veľa priestoru, si myslím. Aj keby tam mal iba krátke cameo, tak každý by rozprával iba o ňom. A za druhé, vezmeme si to tak, že Luke Skywalker nie je proste vojak, nie je to nájomný vrah, je to proste Jedi, ochranca mieru a nemyslím si, že by sa mal nejakým spôsobom zapájať alebo prípadne objaviť vo vojne gangov, hej, ako predsa len tam v podstate bojuje syndikát Pajkov proti... Bobovi. Čiže nemyslím si, že Luke by tam mal mať nejaký priestor. absolútne žiaden. Ja si myslím, že veľmi dobre spravili, že v podstate objavil sa tam grogu. V X-Wingu R2 ho doniesol. Bol tam celkom zaujímavý joke, v podstate odkazujúci na to, že nikto grogu a nevolá grogu, ale každý ho volá BabyOda a takisto, jak v podstate tá ženská postava, neviem teraz, ak sa volá osprednú, sa tak v podstate mu povedala, že to je hrozné meno a že ho tak v živote volá nebude. Takže ja si myslím, že naozaj to spravili asi najlepšie, ak sa dalo, hej, z tých rôznych možných scénárov a teórií, ako to mohlo vyzerať. No a čo sa týka toho, že Grogu sa v podstate objavil na, uh, v seriáli Boba Fett, hej, a teraz v podstate to anuluje celý nejaký ten priebeh, celý nejaký ten vývoj toho Mandaloriana a tej postavy Dina Jarina, od tej uh, poslednej epizódy v sérii 2 Mandaloriana, kedy v podstate ono Groga, prišiel, odovzdal ho Lukovi a teraz my sme očakávali nejaký vývoj tej postavy, hej? že on má v podstate ten Dark Saber, mohol by ovládať Mandalore alebo niečo, ale práve, že ovládol tu viac ten fanservice a pridali tam toho Grogu. No a som naozaj zvedavý, jak sa bude vyvíjať tento rok v roku 2022 tá tretia séria Mandaloriana, lebo v podstate po Bobovi teraz sa už znova objaví s tým grogom a jediné v podstate, čo sa pre nich zmenilo, je plavidlo, na ktorom sa plavia, lebo teraz majú tu N1 a nemajú Razer Crest, no? takže to je troška škoda a myslím si, že troška zanedbaný potenciál. Bohužiaľ fanservice vyhral nad nejakým zaujímavejším scenárom. Ako ja si myslím, že tiež je teda škoda, že s tým Grogom kusok nepočkali. A čo sa týka toho Lukono, no, tak ja si myslím teda, že tiež by bolo blbá, ak by ich zachránil, ako to urobil v druhej sérii Mandaloriana a asi je dobré, že sa neukázal. Možno to na mňa kusok pôsobilo divne, že poslal takto dieťa v podstate X-Wingom, ale tak učil ho sa brániť, takže mal by byť v pohode. Ale ja si myslím, že možno preto tam tali dlho Grogua a nepočkali s tým, lebo ja neviem, že či sa možno báli, že stratia nejakých divákov, keď dva roky neuvidia Manda, alebo neviem, ale je to podľa mňa škoda, že to tam nejako nedali. No a by som sa teda presunul k ďalšej časti epizódy, kedy sa už pomaly začína tá bitka v meste Mos Espa. No a stal sa tam taký ten zvrát, kedy sa tie kriminálne rodiny obratili proti Bobovi. No a tie rodiny sme videli už práve v čtvrtej kapitole, kedy tam dohodli s Bobom mier a čakali ste ten zvrát, kedy v podstate zradili Bobu a zautočili na jeho sily? Úplne som to čekal, Ja som to čekal. Tak teda, ja som samozrejme bral v potaz viac možností, pretože dalo sa to vložiť několika způsoby, ale teda ja som spíš čekal to, že třeba niekteří sa proti nemu obrátí, někteří naopak ne, a pak tady, pak tam bude vidieť nejaký ten konflikt, akoby na základe toho, uh, jestli s ním spolupracovať, nebo nespolupracovať, ale Neříkal se, neříkám, že jsem to úplně 100% čekal, ale počítal jsem s tím jako jednou z možností, protože já si vždycky uh, v nějakých předpokladech tak si byl jakoby, víc možností, ktoré se můžou stát, takže ano, tohle byla opravdu jedna z těch možností a uh, jako nepřekvapuje mě, že se to stalo, takže jako nevěřil bych úplně lídrům kriminálních syndikátů, přece jenom jsou to kriminální syndikáty, takže to je prostě jasný, že aspoň někteří z nich tě musí podělat a uh, vlastně podělali ho všichni v tomto súhlasím úplne zatiaľ s každým. Takisto som to čakal. Opäť, podobne ako Kubož, nebola to moja jedna z tých prvých možností, ale proste počítal som s tým, že to tak najpravdepodobnejšie bude. Ale osobne najviac som očakával, že by to mohlo byť taká nejaká zajímavejšia zápletka v tom, že trebárs niekto sa dozvie, že ten daný klan trebárs prešiel akoby k tej, k tej protistrane začne to hovoriť Bobovi a nakoniec proste tam vznikne ešte nejaká minimálna zápletka do toho ale akože dajme tomu že môže byť, je to trošku nechcem povedať, že leniušie napísať to takto, ale skrátka je to také nevyužiteľnejšie, nevyužiteľné proste keď to napíšete len tak jednoducho, že v podstate všetci sa naraz zhodli, že jo, zaplatili nás, tak bum, ideme proti nemu, hotovo. Nikto tam nemá ten vnútorný konflikt, takže je to také zvláštne. Tak čakať som to čakal, úprimne som teda nečakal, že ho zaradia úplne všetci, ale zároveň ma to nejako neprekvapilo, akože dáva to zmysel, nechcú to nejako už asi moc pre tej poslednej epizóde, že teraz títo budú podporovať, títo nie. Čiže zmysel to dáva, s čím mám akurát tak problém je samotné to prevedenie tých jednotlivých scén, kedy vlastne tam zradia ich. A, a pretože hlavne ten nábeh na to, ako oni začnú byť taký, že moment, niečo sa deje a potom zrazu a, tam na všetkých naraz zautočia. Proste si myslím, že to mohlo byť trošičku lepšie spracované, že mohol by tam byť taký ten lepší nábeh, že sa nám mohlo tak viacej budovať tá atmosféra. Ale tak vo výsledku to nebolo nič také hrozné a myslím si, že nebolo to ani nejako akože strašne spravené. Proste to bolo len také, že mohli to trošičku viacej sa s tým pohrať a viacej využiť ten potenciál toho. Tak ako už Kuboš spomínal, v podstate dá sa pracovať s viacerými možnosťami a naozaj dá sa to očakávať. A jeden z takých hlavných dôvodov, že prečo? lebo veľa ľudí sa asi pýta, že prečo, tak práve preto, lebo bol im kladený nejaký ten čas v predošlých epizódach tým rodinám Mos SP. A keby, že ich tam nechcú zakomponovať, že by mali toho Bobu zradiť, alebo nejak niečo sa tam odvíjať, či už by sa k Bobovi pridali a bojovali s ním po boku proti Pajkom, alebo práve presný opak, lebo však predsa len Spice to sú peniaze, hej, tak práve zradiť Bobu, ktorý ten Spice tam proste v Mos SP nechce, tak vzhľadom na to, že dali nejaký ten priestor tým rodinám, tak dalo sa očakávať v podstate, že sa od toho bude odvíjať to, že buď ho zradia, alebo sa k nemu pridajú. Čo je tá, dajme tomu možnosť, že 90%, že ho zradia, 10%, že nie. Hej. Preto v podstate mohla sa tam aspoň vyskytnúť jedna tá rodinka, ktorá by ho nezradila, a buď už, že by ho varovala a vtedy by sa stala tá bitka v podstate medzi tými modermi a rodinami, prasiatmi a rodinami a ešte tým vukim. Čiže dalo sa to možno spraviť nejak inak, ale ja si myslím, že to bolo v pohode. Hej. Ako nemám tomu čo vyčítať a dalo sa to očakávať. Dalo, ale takisto, no aj tak v podstate to zanechalo vo mne dobrý dojem. Ja si tiež myslím, že to podľa mňa mohlo byť odvedené nejako lepšie, lebo čakať sa to samozrejme dalo, ale Myslel som, že možno by tam mohli ukázať, ako ste už vy všetci predtým spomínali, možno nejaký konflikt, že napríklad jedna rodina by bola s tým Bobom, alebo neviem, že by sme tam videli niečo viac z toho a nielen, že takto off-screen zradia Bobu. No ale keď sa presúvame ďalej, ako tam začne tá bitka, tak vidíme, že Fenek odíde, aby išla zastaviť práve tých vodcov, práve tých rodín, ale aj pajkov, aj toho starostu. No a v podstate Fenek tým pádom bola takto odsunutá z tej hlavnej v podstate bitky v seriáli a Počúvam také rôzne názory, že napríklad Boba Fett mal pôvodne zabiť toho vodca Pajekov, že by to bolo pre seriál lepšie a čo si myslíte vy o tom, že v podstate Fenek bola takto odstrčená v podstate z tej hlavnej bitky a zabila tých vodcov? Jako to, že zabila tých vodců, hele, ta scéna sa mi líbila, byla taková fakt drsná, hlavne jak tam toho starostu Mos Espa, ho poviesila, Vzlňa ho tam obiesila, to bylo ako drsný tam ty, ty propíchla, zabila je prostě pořádný asasín, tyjo, a, a bylo, jako, tohle bylo dobrý, ale bylo by podle mě lepší, kdyby to udělal Boba a s tou Fenek, akože že ji takhle odstrčili, nevím, mě přišla celkově v těch sedmi epizodách taková fakt jako odstrčená jako na vedlejší kolej. Mne přišlo snad i, že jako je blbý to říct, ale mně přišlo, že i větší roli měli ti, ti cyberpunk e, bajkeři. Protože i když, když mi vůbec nesedli, tak jako mi přišlo, že by si Fenexion zasloužila větší ten prostor, abychom nahlédli víc do jeho charakteru. Protože já, já ji pořád vidím jako tu, jako tu vražetkyni, kdy se nám poprvý představila v páté epizodě první série Mandaloriana. A, a pak v Bad Batch, já nevím, ona na mě fakt působila jako, jako plochý charakter, jako nevím. Vlasti bez, bez charakteru mi přišla, jako nevím, já nevím, cíti, cítím to takhle já, já nevím, jak to cítíte vy, ale jako zasloužila by si do budoucna lepší zacházení, podle mě. Já rozhodně souhlasím s tím, co říkal Jožo a to, že Fenek vlastně může působit jako postava, která je plochá, která nemá charakter. Já nevím, jestli možná to bol i účel, protože ne všechny postavy tak mají prostě jako propracovaný charakter, některý prostě musí být takovýhle. Na druhou stranu nepřišla mi v tom seriálu úplně že odsunutá, protože například v některých epizodách se objevovala opravdu hodně a spíš než jako postava, která by tam něco vyloženě dělala, tak byla spíš takovej Bobu v poradce. Na základě toho tak se někdy i Boba rozhodoval a byl tam vidět takový i trošku konflikt mezi těma jejich, jejich, názorama. No každopádně, já jsem taky přemýšlel o tom, jestli by nebylo lepší, kdyby zabil ty vůdce Boba, by to byla jako taková osobní pomsta, ale že by mi to nějak vadilo se říct nedá, protože aspoň udělala něco, co bylo opravdu důležitý a navíc Boba jak už bylo řečeno předtím, tak Boba zůstala v tom městě a kdyby měnil rozhodnutí každou, každých pět minut, že nejdřív bych chtěl opalát pak bych chtěl zůstat, pak by chtěl zase zabít ty, nevím, podle mě, podle mě právě cítilo to, že by tam měl zůstat, protože nešel zabít ona, proto nešla zabít ona, dávala to i větší smysl, protože Boba tam prostě zůstat měl a lepší, koho lepšího na to poslat než takže za mě je to v pohodě. Takto, to uh, podľa mňa ten, celý, tá celá šarada s tým, že vlastne išiel zabíjať Fennek, tá, tých vodcov, tak bola dosť logická. Zaprvé, predsa len uh, Boba mal proste vojnu, ktorú musel vyhrať. A keby vyhral tú vojnu, mal by šancu, že kým sa on dostane vlastne do tej mos SP, tak uh, tí vodcovia opäť niekde zdrhnú. Takže uh, potreboval niekoho, kto by proste uh, tam zaskočil ešte kým bojujú, teda ešte kým vlastne um, akoby prebieha ten súboj a má ten moment uh, toho prekvapenia, takže a hlavne proste Boba, ako to už bolo vykreslované v priebehu celého seriálu podľa mňa, tak uh, v podstate teraz Fenek naozaj neskonale verí, je to v podstate jeho uh, pravá ruka a ja si myslím, že... Boba jej verí úplne so všetkým, takže vie si to brať až doslova podľa mňa osobne, že uh, skrátka keď ten, tú úlohu zverí uh, tej uh, Fenek, tak uh, si môže byť proste istý, že by vykonala presne to isté, čo on, že skrátka dokáže sa vžiť v tom, čo by asi urobil on a čo by asi urobila ona. Je, takže si myslím, že je to úplne v charakteri a dáva to zmysel z tohoto celého ale by som chcel ešte spomenúť jednu takú vec keď sa otáčali tie klany jednotlivé na, na tých členov tej hliadky dajme tomu, tak mi prišlo také veľmi lenivé písanie, že tam je pretože bolo jasne vidieť, že väčšina z tých charakterov našich, tých kladných v podstate tak má strašidelný plot armor, ktorý som videl naposledy v jednej hroznej uh, sérii hry o tróny, takže uh, toto bola vec, ktorá ma dosť... <laughs> toto bola vec, ktorá ma dosť vyrušila, pretože nenávidím, keď má niekto fakt odporný plot armor, ak uh, to samozrejme neslúži nejakému uh, väčšiemu účelu, čo v tomto prípade ani tak nebolo, len proste malo to nahnať akýsi pocit tej úzkosti, že proste bitka je prehraná a to sa dalo naviesť aj nejako inak, ako proste cez akýsi fakt podivný, podivný plot armor, ale to je, to je len taká vsúka, čo tam chcel dodať, lebo si pamätám, že to ma dosť vyrušilo z tej epizódy. No, takže ja si myslím tiež, že dáva zmysel, že tam vlastne na to poslal Fenek, pretože je to predsa len vycvičená zabíjačka a on jej teda verí. na druhú stranu som nečakal, že zrovna z toho seriálu vlastne v tom finále takmer vôbec neukážu postavu, ktorá bola v podstate taká hlavná vedľajšia postava, ej, že všade vlastne na všetkých propagačných materiáloch bola spolu s tým Bobom a mala tam takú aspoň by teda mala mať takú najviac hlavnú rolu, predsa len je to jeho taká pravá ruka, ako už bolo povedané. Takže som mi čakal, že ju vlastne vystrihnú z toho finále, alebo respektíve nevystrihnú, ale že tam nebude mať až takú veľkú rolu, že tam nebude až toľko. Ale tá scéna s ňou na konci bola cool, hlavne to s tým starostom, ako už bolo povedané, takže dáva to zmysel, výsledku som rád za to, že to takto bolo. Ja si myslím, že Fenek to mala krásne vykompenzované, že nemala toľko priestoru ako ostatné postavy v finálnej bitke. A tá kompenzácia je proste jednoducho to, že dostala v podstate tú úlohu a tú rolu tej zabíjačky tých hlavných lídrov, či už to boli tí Pajkovia alebo tie rodiny Mos. SP alebo starosta Mos. SP. A takto, hej, pokiaľ by sme chceli viacej priestoru Fenek v bitke, tak a nech Boba zabije tých veliteľov, hej, tých lídrov. Tak teraz skúsme si vymeniť ich role. Spravíme si taký malý experiment. Keď teraz Boba odíde ešte pred úplným začiatkom tej bitky a teraz sa zachráni tých modov, modov a odíde zabiť tých lídrov, tak reálne by sa tam objavil, že trikrát. Za to Fennec zase by, presne opak, že v podstate by sa tam objavila častejšie. Čiže, aby sa to nejakým spôsobom vykompenzovalo, lebo tak Mos Eisley je troška ďalej od Mos SP, tak nejak, nejaký ten tá cesta trvá, čiže myslím si, že krásne to vyšlo v podstate, že Fennec stihla zachránenie rýchlo tých moderov, a rýchlo utekala v podstate do Mos Eisley. Ja si myslím, že krásne to tam bolo vykompenzované v podstate to, že tá Fenek nemala dostatok toho priestoru vo finálnej bitke, že aby už nezačal fajtiť s Catbainom. Potom rýchlo išla head, zachránila moderov a zabila tých lídrov v podstate. Takže je to tam pekne vykompenzované. Ja to beriem dost pohodě. Jednu takú menší vsuvku, jestli můžu rychle. Uh, ona se vražetkyně řekne vážně slovensky zabíjačka. Že to že takový to, zabíš prase a máš z toho jídlo, tak to, ne, to, to celé věděl. Ja, to, to já to jsem Prostě já jsem byl tak když jste to řekl poprvé, tak jsi říkal, to se fakt řekne, jo, takhle, tak jo mě to pomohlo trošku. Tak máš, dobrý. že zabíjak, víš, tak keď chceš povedat ženský rod, tak zabíjačka. To, a ja, že prostě o jaký zabíjačce mluvíte, že kdo dělá zabíjačku, nebo co? To je podle mě jediná taková logická Vražetkyňa. Dnešní podcast je velice. Kur bys to měl povedal, že vrahyňa, nie vražetkyňa, ani zabíjačka no tak jasné ale tak zabíjačku nechceš povedať <laughs> Zabíja, zabíjač a vrah nie je to isté, chápeš jasné, ale a je od vraha. tak so nekladný, jasné. No som hladný, som hladný akože tak. no tak ja súhlasím s toho Fener že malo to nejako vykompenzované hlavne v tej čtvrtej kapitole, kde mala väčší priestor ale zároveň ako som mrzelo že aj v tomto finále nemala nejakú nejaký väčší priestor, lebo rolu mala v podstate dôležitú, lebo musela doraziť v podstate tých vodcov, ale že sme ju v podstate videli na začiatku a na konci, tak to ako kusok mrzelo. No a keď sa presunieme ďalej, no tak vidíme tu nejakú dynamiku Din Djarina a Boba Feta a v podstate Mando v podstate sa zakladá na tom, že videli, videli sme, že si nahrábal viacerých kamarátov za tie dve série Mandaloriana a Boba jeden z nich. A čo hovoríte v podstate na to, ako títo dva tu v podstate spolupracovali a ako bojovali proti tým pajkom? Tohle je zrovna tá vec, co na finále zbožňujú práve. Prostě ta, ty interakce mezi Bobou a Dinem Jarinem, ty byly fakt skvělý. Fakt ako mají medzi sebou skvělou chemii a jako Mando, TV, to baví práve na tom, že Mando sbírat takovýhle ty jak si už zmínil ty kamarády. Má Boba Fetta, má spojence prostě e, má, má tyve tady na Tatooineu další spojence jako Kobvanta, tu mechaničku pelimoto, má grogu, tyve, což je pro něj něco jako synt a je to e, l, mezi další spojence má tu Fenek. Hrozně se mi líbily ty interakce v momentě, kdy tam třeba nalítli spolu na ty pajky, to byla fakt epická scéna. Nejdřív, a vy jak využívali všechny ty svoje gadgety, jetpack, v, v těch ten svůj armor, jak používali tamhle boba, vystřel z těch, jak to má na těch kolenou, takový ty šipky nějaký nebo co to je. je fakt bylo to fakt cool ty zábery fakt, ako som si řekl, je to, je to epický. Ako tak... Pokra, předávám slovo Kubošovi. No, všichni sme čekali, že sa to stane. Viedeli sme, že budú spolupracovať Din, Džerin a Boba. Bolo to jasné už od tej doby, co tam uh, byla v nejakej, myslím, že to bola třetí, čtvrtá epizóda, tá Mandalorian zňalka. A já si myslím, že to naprosto splnilo naše očekávání. Já jsem byl teda velmi rád, že jsem viděl jejich spolupráci, protože už v tým epizodě Mandalorian na druhej série, kde byl Boba Fett, tak to byla jedna z nejlepších epizod. A opravdu jsem rád, že to tam takhle dopadlo a spolupráce se mi líbila. Hlavně teda proto, že bylo zase cool vidět dva Mandaloriany na scéně, když tak řeknu. I Boba Fett je v podstatě Mandalorian, i je jeho otec je Mandalorian, ale nosí ten armor a to, co tím myslím, prostě líbilo sa mi, že to bolo takový opáčko té epizody z toho Mandaloriana, ktorá sa mi opravdu líbila a tady tohle ji tak krásne doplnilo a já jsem rád, že to ukázalo i tie další postavy, že sa s nima Dean furt nejak zná a že sa na ně nevykašlal, že, se spolu, že, se spolu, že se spolu furt kamarádi, když <laughs> tak, tak, tak řeknu, tak no. Úprimne to bola taká celkom legendárna scéna, podľa mňa mňa sa to dosť ako boli, v podstate bojovali naozaj ako bratia, takže bolo, bolo, to, bolo, to, bolo to super. No tak, uh, podľa mňa tie scény boli veľmi cool. Akože ľudia sa stiažujú na to, že uh, mali tam dosť plot armor obaja v, v podstate v tej scéne. Čo akože, hej, bolo tam na nich strašne veľa strelcov a nikto sa im netrafil niekde inde ako dobre do nenia. Na druhú stranu, akože, uh, myslím si, že to bolo každému jasné, že sa im nič nestane. A myslím si, že tie scény boli dobre natočené aj dobre prevedené a bolo to podľa mňa cool. Čiže bol som rád, že to tam tak bolo a oživilo to tak tú epizódu. Čiže za mňa fajn. V mene cti alebo v originále In the Name of Honor je názov tejto epizódy a takisto sa to odvíjalo práve v tejto scéne, kde Mandalorian to celé začal. This is the way. We will die in the name of honor. Umrieme v mene cti. A išli do toho spoločne, Lubis, Lubila sa mi vtipná scénka, kedy tam bol uh, ten uh, Twilek, jak sa tam snažil vyjednávať o nič, ale, no. <laughs> že to bolo dobré. Jo, to ale, bolo skvělý, okay. no právě. Jako ten, ten Twilek bol strašne otravnej, tyvé charakter, ale ako ta v týle časti, to bolo hrozně funny. Jak, tak, jak napsal ten Boba takovej ten, dá sa říct, fuck you dopis, tyvé buči Pajkum tak, to bolo fakt mega. No a práve tam využili Mando a Boba moment prekvapenia a išli do toho proste, že umru s odstiov. Veľmi sa mi to páčilo, spolu tie komba, ak tam bojovali, využívali tie rôzne zbranie na Mandalorianskom brnení, využívali svoje aj primárne zbranie, hej. A ako dosť to bolo super, mne sa toto páčilo a suverene hodnotím to ako jednu z troch najlepších scén tohto filmu. Ďalšie dve ešte prídu. Ja osobne si myslím, že tá akcia hlavne s Dinom a Bobom bola fakt, že úžasná, lebo ja som mal rád, ako predstavili toho Bobu v druhej sérii Manda, hej, že tam mal kopu akcie a prišlo mi, že v tomto seriáli bol kúsok ukratený o nejakú fakt, že dobrú akciu, lebo nič také špeciálne sme tam nemali. A tak som rád, že sme dostali takúto tú sekvenciu proti tým pajkom. A inak sa mi páči, že tam tým s ním drží a myslím si, že určite v budúcnosti bude ešte dôležitý nejaký ich vzťah, lebo Boba mu môže pomôcť v tretej sérii Mandaloriana alebo v ďalších seriáloch, čiže to ešte uvidíme. Na no a neskôr ich práve zachráni Freytown, no a mne prešlo divné, že táto epizóda nám naznačovala párkrát, že Cobb Vent vlastne zomrel a že ho Cat Bane zabil. No a neprešlo vlastne s tými obyvateľmi a ja som si osobne myslel, že v tom momente je už mŕtvy a čo ste si mysleli vy, že mali ste ešte v podstate nejakú myšlienku, že možno ešte žil? Já si myslím, že jako myslel jsem si, že zemřel. Jako protože, protože jsme, než, než byla tato, ta epizoda odvysílána, tak jsme jako, o tom debatovali, že jo, jestli ho zastřelili, jako někdo zase, že ho střelili do ramene, takže by to mělo přežít. Ale pak tam ale řeknou v tom Freetownu, že ty lidi v tom finále, že jako, že ho chladnokrevně zastřelili a tak jsem si říkal, ty jo, tak asi ho fakt zabili, no. Možná ho střelil niekam do důležitého místa, možná do plíce, že ono to možná vypadalo, že to letí do, do ramene, ale možná to mohlo letět do plíce, nevím. A, ale jako, no, ale pak, když ukázali, nevím, jestli se k tomu pak dostaneme, a, ale jako možná jsem rád, že, že to přežil, no, ten Cobvent. Nemyslel jsem si úplně, že umřel. Říkal jsem si, že by se jen tak nezbavili takovýhle postavy, která tam ještě mohla udělat opravdu hodně věcí. Každopádně dávalo mi smysl, že tam nebylo nějakým způsobem naznačený, že by přežil, protože dává to smysl, že byl tak zraněný, že nemohl se té bitvy účastnit a taky si myslím, že by hnedka těm nepřátelům neříkali, že on to přežil. Prostě kdyby přišli a vysmáli si jim, že ha, ha, ha nepovedlo se vám to, tak si myslím, že by se so to pokusili znova. Takhle je nechali v dezinformaci, že Kobent je mrtvý, tím pádem si zajistili to, že oni už se o jejich město ani o něho nebudou zajímat a budou zajímat o to, co sa děje momentálně tam. Takže to byl podle mě dost chytrý tak od nich a aspoň já jsem to tak vnímal, že to bylo udělaný takhle na schvál. Uh, no podľa, m akože ja som mal v tú dobu asi len dve možnosti a to buď, že naozaj kobvent umrel, alebo že vlastne trpí naozaj nejakými smrteľnými uh, poraneniami, že sa proste nemohol dostaviť a uh, snaží sa aspoň odpočívať alebo začo. No a ešte som sa chcel vrátiť späť k tomu uh, k tomu vyjednávaniu s tým Twilekom. To bola, to bola, scéna, kedy som si osobne myslel, že ho naozaj na mieste popravia, čo by spravili asi radosť v väčšine fanúšikov, pretože podľa mňa to bola dosť nenavidená postava, ako takého slízkeho, odporného, proste petolízača bežného z takých fantazí diel, takže ako... A toľko k tomu som ešte to povedal, len som sa k tomu nemal čas vyjadriť. Uh, no tak uh, ja ešte, aby som povedal k tomu vyjednávaniu, tak to bola asi prvá scéna, kedy mi reálne prišiel aspoň trochu vtipný. Uh, Moc som tú postavu nemusel, ale nebola ani nejako extrémne hrozná, nejako tam nenarušala ten, uh, ten chod z tých epizód. Uh, čiže to bolo náhodou uh, s ním celkom fajn. A inak čo sa týka tamto, tak v podstate mám na to úplne rovnaký názor, ako tu už padol. No, uh, tu bolo jasne vidieť, že kto sa džebejtol, lebo to kúkal s českými titulkami, kde bol zlý preklad, ja som si to tešil, lebo tam bolo povedané, že bol shot. A to môže byť, že strelený, zastrelený, postrelený, to môže byť viacero variant. A myslím si, že to bolo práve myslené s tým, že ho strelili, chla chl chladnokrvne ho strelili. Ja vlastne som to pozeral v anglištine, ale jak povedali, že gun him down in cold blood, niečo také, tak ja som mal z toho proste ten pocit, že ho proste zastrelili a že už sa neukáže. Tak kúsok som ako mal taký pocit, že to neprežil a prišlo mi to ako zlé rozhodnutie, ale k tej potitulkovej sene sa ešte dostaneme. No a neskôr sa vám tam ukážu v podstate takí tí droidy z Legend, skorpenek droidy, čo boli v podstate zväčšené droideky a to mala byť nejaká tá hlavná hrozba pre naše postavy a čo si myslíte o tom, že ich takto zakomponovali? Uh... Miel měl jsem z toho dojmy, jako říkal jsem si, jo, porazili pajky, nice, dobrý, vy, vy, vystřílili je všechny. A pak, když se tam to ukázalo, tak jsem z toho měl drojdeky vibes. Jako sice nebylo žádný roulin, roulin rollin, ale, ale i tak to, mi to připomínalo hrozně droideky A na druhou stranu jsem si řekl, Ježíš Maria, teď, teď přijde další challenge, ty jako teď musí zničit dvě, což bude se protáhne o 20 minut. A ja, jako řekl jsem si v ten moment. Ale jako bylo to v pohodě, jo, nebylo to špatný, ale jako mohli přijít s něčím jiným, jo, jako nevím, třeba s, nějak, s nějakou jinou zbraní, jo, A třeba, ale jako, jako proč ne, no. Protože nevím, jestli tyhle ty... Myslím, že to vystupuje v legendách tohleto, nebo... Nebo jo, jo, v, legendách. v legendách, no, takže. Takže jsem rád, že zase něco přine, přinesli z legend do Kánonu, že postupně ty legendy přestávají být legendama, ale budou možná Kánon a to se mi právě na tom líbí, jo. Takže jako nice. Ale jako přišlo mi to ten boj s těmihle ty... Uh, v úzovkách droidekami, teď jsem zapomněl jejich název. Uh, mi to přišlo prostě, na, že to v jednu chvíli natahovali. No, takže já jsem si vlastně říkal, že uh, když jsem se na to díval, tak taky jsem rád, že vrátili zase něco z legend, protože v legendách jsou i zajímavé věci, které by mohly do kanonu pasovat. Každopádně, uh, když jsem viděl, jak ty droidi jsou jakoby že jsou prostě strašně OP a nezničitelný, což nám seriál dával najevo opravdu hodně, tak jsem si říkal, že tam možná mohli dát něco, co je trošku menší přepal, protože kdyby už vlastně byly ty druhé takhle strašně OP, tak by na ně mohli použít už dřív a nemuseli by tam dávat až teď, protože to je vlastně místo takovouhle OP zbraň, tak to je v podstatě jasná výhra, Zase bolo pekný, jak tam ukázali, že sú nezničiteľní, ale ak tí nezničiteľnosti, tak nevím, jestli to funguje stejně ako droideky, neviem, jestli fungujú tí shieldy stejne, ale říkal som si, tak sakra, kde sú ty Clone Wars taktiky, si spomínáte z Clone Wars, jak tam prostě přijdeš k droidovi a dáš tam opatrně ten granát, aby se podkutálil pod tím shieldem, aby ho ten shield nezaznamenal, tak to mi tam trošku chybilo. ja som čekal, že tam bude takové, takováhle reference. Použil jsem si ji nedočkal, což to zamrzelo trošku, ale tak nevadí. Každopádne, jestli to, to dalo takhle opravdu zničiť, tak se Sogreda musel obracet v hrobě, pretože to, tohle to je něco, co by mě tam docela chybilo A jelikož tam byly rôzne reference, tak som to tam očekával, ale aspoň sme videli nějaký nový typ droida a zaujímavé mě, co s ním ještě dál udělají. V tomto by som chcel reagovať rovno na Koboša. Mám pocit, že to tam bolo aj ukázané, že tie štíty sú myslím, že moc silné na to, aby sa takéto niečo udialo. Ale to som možno zle pochopil, predsa len videl som to už dávno. Ale uh, k tej scéne, keď sa vraciam, mne sa uh, to vyslovene nepáčilo. Uh, konkrétne z toho pohľadu, že to prišlo tak nejak od uh, Celkovo akože tie droidi sú super, hej, ja som úplne rád za to, že tam sú, že tam sa obnovujú tie legendy postupne do toho kanonu. Prišli mi dosť OP a preto sa mi žiadalo uh, proste doplniť ten uh, ten narratív o, nejakú, o nejakých pár scén, kde by sme ich aspoň videli niekde v pozadí, aby sme vedeli, že to nejak prichádza, lebo prišlo mi to proste zbytočne moc uh, akoby prekvapivé a odnikial, a prišlo mi to také proste ako z nejaká hrozba, o ktorej nič nevieme, ktorá má vyvolať nejakým spôsobom obavu o, o tých hrdinov, ale zkrátka nejako mi to nesedelo, že prečo to nepoužili práve skôr, keď mohli, že prečo si to takto skrývali pre to napätie, hej, že proste žiadala sa mi tam nejaká možnosť cena niekde z toho ich stanu, kde by povedali, že ak nevindú tieto naše posily, tak proste ako poslednú možnosť tam dáme tieto dve drojdeky. Niečo také sa mi žiadalo, ale proste ničoho takého som sa nedočkal, takže to na mňa pôsobilo strašne mimo a zase ma to tak nejak vytrhlo z toho deja, dosť mi to vadilo. No tak bolo to nečakané, ale bolo to zároveň aj zaujímavé. A podľa mňa osobne sa tam zase tí drojdi dosť hodili. Bolo to taká, že také, že už si si myslel, že už vyhrali, alebo respektíve, že uh, už majú navrh a potom tam prišli tie droidi a vlastne sa to úplne zrútil ten ich postup tej bobovej skupiny. Čiže z tohto hľadiska to bolo fajn. Uznávam, že boli trošičku presilení, ale na druhú stranu zase to aspoň a, trošičku zvyšovalo taký ten adrenalín a taký ten a, celkovo, že čo sa teraz udie, ďalej. A, hlavne o tie vedlejšie postavy tých a, ľudí z Freetownu a takto sa človek potom začal trochu aj bať. Ale je zároveň aj fakt, že trošičku to možno moc naťahovali, že mohlo to byť trošičku kratšie, ako sa tam naháňali cez to mesto s nimi a tak. A tiež ma úprimne napadlo, že či tam bude referencia na tej Clone Wars s tými štítmi, že zistia, že keď pôjdu akože bez zbraní, že sa nebudú pokúšať to tým Dark Saberom uh, preseknúť a tak. Ale že keby tam proste či tam prešli pomaly cez to štíty, že by to mohlo fungovať. Na druhú stranu potom vlastne tam aj bolo ukázané, že tie štíty fungujú dosť inak, respektíve mi prišli, že sa nesprávajú ako klasické štíty, takže to môže byť nejaký úplne nový druh štítov. Čiže uh, celkovo, keď to tak zhrniem, tak si myslím, že sa tam hodili, že to bolo fajn a nejako mi to nevadilo. Podľa mňa to tak oživilo tú epizódu. No, uh, presne tieto droidy sa objavili v jednej hre, ktorá je sponzorom tohto podcastu a to je RAID SHADOW Legends, dámy a páni. Nie, samozrejme, srandu si robím. Hm. Neviem, čo mám k tomu proste povedať. Pre za mňa sú to proste droidy, kde dosť v podstate strácali čas ľudia z free timeu a ostatní vojaci, kedy v podstate, neviem, pre mňa to malo bezvýznamný kontent v podstate v tej epizóde, kde zbytočne strelali proste do toho štítu. Potom sa mi, neviem, ja napríklad by som očakával, že Boba keď povedal, že potrebuje posily, tak som čakal, že s Mandom by mohli spoločne ísť postihačky a vystrelať ich. Bohužiaľ, tak sa nestalo a akože pre Bobu to bolo, že našťastie, hej, lebo aspoň sme videli ho jazdiť potom neskôr na Ránkorovi. Ale chcel som vidieť možno troška nejakú tú akciu s tým NABU e, Starfighterom, ale tak z tej sa asi ešte dočkáme, však máme pred sebou kopec ešte epizód Mandaloriana ale za mňa to bolo troška také, taký waste of time, že v podstate tam strelali bezvýznamne do štítov, potom tam sa dohadovali tí vojaci z Freetownu s meskými, kde bolo proste pár joke mi to pripadalo niekedy chvíľku, jak keď si nadávajú bratislavčania a východňári proste do paštikárov a sedlákov, hej. <rý> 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 to naozaj, ne, prišlo mi Si spomínam, Skype konverzáciu tehdy. <rý> prišlo mi to také celé nejaké zvláštne, že ja som z púště, takže ja viem strieľať do dialky, a nikdy nič neminiem. Vieš, a ty vypúne kúka, že kto si čo si vieš a zmizne splatná prečo. Jako, preč? <laughs> jako práve toto, jak sa tam dohadovali tí, tí bajkeři, tí cyberpunk uh, s tými z Freetownu, mi prišlo ako takový, ja neviem, ako tam sa střílí, týle, tam, tam akože... Je to, je to v ten moment, je to takový stres, vole, a tam ako, mají čas si říct ty vole, tak, takových věcí ty vole, a mě ti, ti cyberpunk bikeři mi přišli hrozně, hrozně už v tom finále takový otravný jako vyloženě, jako řeknu to až teď sice, ale zvláště ta, ta třeba ta holka, co byla tam s nimi, ty vole, ta, byla fakt hrozně chvílma otravná ty vole, už, už jsem si řekl, prosím vás, už, už jí někdo tam to už je, drojka, ta třeba to nebo, nebo všechny, kdyby Kajte. ty bajkeři, kdyby ti bajkeři, všechny, kdyby je, kdyby je tam sejmuli ty by to vůbec, já bych nic necítil v ten moment, protože oni, oni absolutně, za prvý se to tam za mě nějak nehodí vůbec, jako, zvlášť do Tatooineu, pochopil bych korusant, ale jsem na Tatooine a nevím, mi to přišlo jako takový, fakt jako, podľa mňa to spravili kvôli Cyberpunku, lebo čo robí kriminálnika v 20, 2077? Hele, vie? hele, ako kde by tam bol, hele, kde je vedl ty bikery, Keanu Reeves, tak ako řeknu. Tak to áno, tak to áno. Nice, tak řeknu si, jo, je, dobře, odpouštím to, odpouštím, ale... Jako nevím, kdo jim vyloženie šéfoval, jestli to bol ten týpek s tým bokem, nebo ta, ta otravná holka, vole, ale ako fakt ako ty postavy už v príšte, kde by do druhé série, oddelali. Čo sa týka tých droidov, tie som z začiatku povedal, že mohli by tam hodiť nejaké granáty po tie štíty a fakt som sa divil, že niekto skúsený ako Boba Fett potom vystrelil raketu, ale tak potom som vlastne, nám tam ukázali s tým kresantánom, že cez ten štít sa proste nedá vôbec dostať. A prešli mi možno až príliš OP a viem, že v legendách to bolo tak, že tí drodi boli tak OP, že boli kvôli tomu veľmi drahí. Ale tak potom sa naskýta otázka, že prečo si nepoužíval niekto viac takto druidov, keď boli takto OP. No a tak to je teraz jedno, ja by som sa chcel presunúť k ďalšej dosť dôležitej scéne, hlavne pre Mandaloriana, lebo vidíme, že sa uprostred boja a uprostred toho, ako utekal tomu droidovi, sa stretol z Grogu. No a čo si myslíte o tejto scéne, pretože pôsobila tak celkom emocionálne, lebo síce sa nevideli v podstate krátku dobu, ale tak my sme ich rok nevideli v podstate spolu. No a čo si myslíte o tom, že v podstate Mando sa tu stretol z Grogu? Faké ako, veľa to fakt dojemná scéna. A tam se všude střílelo a ten grogu tam jenom ne vykoukne a ten mando jak má radost. A opět zase nemuseli jsme vidět uh, tvář Pedro Pes-Pascala, ale ty emoce, jaký on prožíval ten mando, ty jsme prostě věděli, jako, jaký má zrovna, co cejtí A fakt jako, byla to fakt skvělá scéna. Mně se zase taky líbila a v jejich zhledání jsme čekali všichni, ale opět, jak jsme tady už narážili možná na to i dřív, tak uh, čekal jsem vážně, že se to nechají do toho Mandalorian na třetí série. Uh, tady to nedávalo tak úplně smysl, protože ten seriál byl prostě o Bobovi a no, o tom fanservisu bych se mohl ještě rozkecat, když si vezmeme ty předchozí dvě epizody. Takže pokud by to zůstalo jenom na takovýmhle jednoduchým zhledání, bylo by to fajn, což se bohužel nestalo, ale i tak si myslím, že tahle scéna když už to teda muselo přijít teď a je v tom Mandalorianovi, tak bylo za mě fajn a jsem rád, že se znova setkají a aspoň to dává nějaký další materiál na Mandaloriana sérii 3, když už teda začnem, předpokládám v tom, jak jsou zase spolu a diváci to budou milovat, takže ja si myslím, že se to povedlo, i když to mělo být někde jinde, ale povedlo se to. Já úplně souhlasím s Kobošom, tak si myslím, že to malo skôr být v Mandalorianovi ďalšom, ale tak akože ako scéna je to prevedené dobre, celkom sa to podarilo, takže pravým súhlasím úplne presne s Kubošom do bodky. No tak akože na to, že ja nie som teda označený z toho, že tam Grogu objavil, tak si myslím, že to bolo ale prevedené dobre. A bola to taká milá scéna, zároveň tam aj s tým potom, s tým droidom, čo ich tam vozil, trochu zakomponovali aj trochu toho humoru. Bola to taká odľahčenejšia, taká vtipnejšia časť tej epizódy, ale zároveň aj taká dosť emočná. Bolo tam fakt vidno to šťastie aj u toho Grogu a aj u toho Dyna, že proste boli radi, že sa vidia. A bola to taká milá strana odľahčenia tej situácie, čiže podľa mňa to bolo fajn. To bola tak strašne dojemná časť, jak sa Force jumpol na ňo a úplne ho krásne umýval. Ach bože, prepačte. No, ako je to, to, dojemný, ale, ale ako, jak, jak ešte som to ešte dnešní dnešný podcast neřekl, ale ten Grogu, ako nejsem, nejsem úplne rád, že si proste vybral tú bezkarbu košilku a ne toho Manda. Teda chci říct, a ne toho Luka, protože já nevím, jako přišlo mi to, že jako Disney je, no, si asi myslí, že jako Mando nedokáže bez Grogu fungovať. Přitom sme v tý epizóde, která je celá o ňem, v tom Book of Boba Fett, nebo v tých epizodách, bez který, kde byl Mando bez, bez Grogu, tak my sme videli, že dokáže fungovať, ale i Disney asi si, si tohle, udělalo jako podepřelo takou berličkou tohleto, tak ako Jo, bolo to dojemný, okej. Okay. Ako ja si myslím, že tá scéna ako bola taká silná, ale zároveň si myslím, že fakt sa to mohlo dorať neskôr, ako som už hovoril na začiatku podcastu, ale inak si myslím, že to bolo dobré, ako ste spomínali, boli z toho cítiť v podstate tie emócie aj cez to, že mal ten Mandalorian helmu celý čas na sebe. No a ako nečakal som to, ale tak udialo sa to a nebolo to nejako zle urobené, takže to bolo v pohode. No ale nakoniec tieto naše postavy zachráni Boba na Rancorovi, čo sme asi sa v podstate mohli čakať, pretože ten Rancor tam už bol týznutý, že by na ňom v podstate jazdili tie sestry noci a že Boba sa na ňom chce naučiť jazdiť. No a ako sa vám páčila táto epická scéna, kedy tam Boba nabehne na Rancorovi a zachráni tam deň? V ten moment som zahřeval do celý místnosti. To ty pičo, oh yeah. A, jako bolo to, to mega cool, ako, jak prišiel si na tom Rancorovi ty vole, a začali tam drtiť, ty vole, to bylo prostě super. A ešte, jak v ten moment, kdy on uh, tam popadne, ten rankor toho, tu trojdeku, a on řekne, ten Boba, do it. Ty vole, to bolo bedes. Jak sviň. Jako, jak, sice, sice sme nevideli, Slave One, kterou moh taky využít, ale, ale hej, jako prostě tohle byla skvělá scéna. ale to, tohle, tohle, jestli mám brát jako, jako top 10 nejlepších momentů tohohle seriálu, do Boko Boba Fett, tak tohle bude tak možná v, tom, v těch top 3 v té top trojce. Těšil jsem se na to, jak tam toho Rancora ještě ukážou, jak ho tam zakomponují. A chvilku jsem se i bál, že už tam moc nebude. Každopádně tahle scéna byla za mě naprosto skvělá, fakt se mi to opravdu líbilo a říkal jsem si, že to byl asi nejlepší způsob, co mohl udělat. A taky e, nám to vlastně ukázalo i to, že rankor může být i kámoš, protože do jsme ho viděli jako takový nepřátelský monstrum. A jsem strašně rád za to, že Boba si zrovna vybral tady ten způsob a ta scéna byla vážně skvělá. A jak už si říkalo, že, tak bych to rozhodně zařadil mezi ty nejlepší scény. Bylo to překvapivý, bylo to v momentě, kdy to nikdo úplně nečekal a i když to bylo taková klasická, takový klasický vzorec, že prostě najednou přijde Boba a nějakým způsobem, který by nikdo nečekal zachránit den, tak si stejně myslím, že to bylo provedené úplně skvěle a jsem vážně rád, že tomu Rankorovi tam dali takovýhle prostor. Vážně jsem nečekal, že mu dají až tak velký prostor a že ho nechají udělat něco tak důležitého a právě proto jsem Uh, byl nadšený z toho, že som to videl a zároveň ten rancor nebyl až moc OP, že ho tam potom i uh, zranili a musel sa trošku stáhnout, takže ja som s touto scénou naprosto spokojen a bola to jedna z najlepších, čo tam vôbec bola, Boba je gigačet roku si <laughs> myslím, že to bolo fajn Akože túto scénu by som označil ako splnený sen uh, ľudí, čo boli na minulom podcaste, pretože tam sme to riadne hĺbky riešili Myslím, že všetci, čo sme tam bali, tak sme akurát boli toho názoru, že by bolo skvelé, keď baba bol preč tak dlho, v podstate sme ho nevideli poriadne tie dve epizódy, tak že by bolo skvelé to, akoby za zastrčiť tým, že sa učil na tom rankorovi, a to sa naozaj stalo. Takže to bol taký dosť splnený sen v tomto. Mne osobne sa to páčilo, bola to celkom cool scéna, nemám proti tomu absolútne nejaké výhrady, možno že ten Rankor pôsobil tak trošku zvláštne, ale um, to je skôr tými efektami, ktoré mi prišli, že trošku sa nejakým spôsobom potrhávali ale akože vôbec ma to nevytrhlo z ako, ako niektoré pasáže, kde bolo to písanie a ten, ten, ten skript naozaj taký veľmi slabý Takže za mňa úplne skvá celkom ikonická scéna, by som povedal. No tak, bola to veľmi cool scéna, respektíve scény, samozrejme. Ale trochu som sklamal, že ma nevideli ani trošku vlastne toho Bobu ešte potom interagovať s tým rankorom, akože ešte pred tým finále. Že to tak pôsobí, že on ho tam prvýkrát stretol a teraz raz už na ňom vie jazdiť že mohli sme tam vidieť trošku nejaký ten tréning, ale akože úplne to vyvažuje to, ako tie scény boli cool, hlavne potom ku tomu koncu. Čiže som rád, samozrejme, akože dával by väčší zmysel, ako by použil vlastne svoju loď, ale opäť tie scény boli proste strašne cool, takže no, som s tým pohode. Tak ako som už spomínal pri o, scénke s o, Mandom a Bobom a tej ich konfrontácii s Pajkmi, čo bola v podstate jedna z troch mojich obľúbených scén, tak toto je presne tá druhá, tretia ešte príde, hej, ale táto scéna bola úplne úžasná, keď sa tam objavil proste Boba s tým Rancorom, to bolo úplne úžasné do toho. Fantastická hudba, Ludvík Goranson si zaslúži normálne cmuk na klobásu, ako fakt perfektne zvládnuté. Jednotka s hviezdičkou. Áno, tiež sa mi veľmi páčila tá scéna a to je taký ten moment, kedy si uvedomím, že v podstate toho Bobu by som chcel vidieť oveľa viac, ale škoda, že nám to neukázal aj zvyšok seriálu nejako viac, hlavne tie predchádzajúce dve epizódy, lebo mne sa veľmi páčil ten moment a dal sa čakať už odkedy sme videli tých drojdov, ktoré boli ceca v podobnej veľkosti. No a tá akcia podľa mňa bola fakt super a dobre sa na to pozeralo a Boba bol BDS. No a dostal by som sa tak k finálnemu súboji Boba Fetta a Cat kedy Cat Bane zahnal v podstate pomocou plameniame toho rankora, no a e, vedeli ste v podstate, keď sa tak predtým ešte môžem opýtať o ich histórii počas klonových vojen, lebo vieme, že bola vymazaná epizóda Clone Wars, kedy v podstate mali mať títo dvaja medzi sebou nejakú konfrontáciu a mal to skončiť tak, že v podstate Boba zastrelil Cat že obaja sa zastrelili, ale že v podstate Cat Bane mal pôvodne teda zomrieť. No a vo vymazaných epizodách nám to bolo nejako naznačené, ale nepríde mi, že sme to ešte v kanone poriadne videli. A tu sa nám to odkazuje, takže vedeli ste vy v podstate o tej ich histórii? Jo, vedel som o tej ich histórii, viem, že v tých vymazaných epizodách mal ten rozstrel, ale nevedela som, jestli to je v Kánonu. Ale tady v téhle epizode nám asi chceli tým říct, že jo, je to v Kánonu a že se trefili vzájemně tehdy. A ten finální souboj byl, byl takový napínavý, jak tam nejdřív sebou, se sebou mluví. Uh, Cat Bane ho tam zase provokoval z Taskeny. Boba úplně na to, že nehraj si se mnou, že už není mladý kluk a že on je a že, že Cat Bane je zase starý už, ten souboj mezi nima byl skvělej, ukázal Cat Bane, že je pořád rychlej. A on, jak tam pak střelí do armoru toho bobu, potom je tam napínavá scéna, jak už mu míří na hlavu, jenomže pak Boba vezme tu svoj tyč od Taskenu, podkosí mu nohy, vyrazí mu zbraň z ruky, a potom ho zabíchne, tyjo, a Cat Bane, jak tam ještě zařve, I, nevím, jestli to bylo těma trubicema, co má na tom mobili, na, na, tom toho, na těch tvářích, ale on tam bol, takový, jakože, takový ten křik, jakože, jak, jako kdyby, jak umíral, tak to bol takový, ako takový robotický, to znelo. A jako přišlo mi trošku škoda, že ho, že ho zabili, to Cat Bane -a. mohl tam, mohl vydržet ještě, ale i ten souboj byl takový rychlej, ale byl skvělej, napínavej. bylo to, bylo to rychlý, jako srovnám to Mole a obi v Rebels, takže jako bylo to nice. No vymazaný epizody jsem samozřejmě viděl, uh, scénu z toho, o tomhle sem viděl, každopádne som jsem věděl, každopádně nebyl jsem si úplně jistý, jestli vzhledem k tomu, že to nikdy nevyšlo jako oficiální epizoda, jestli je to kanon nebo není. No a každopádně vážně se mi líbilo to, že i přesto, že je to v podstatě něco, co nikdy nevyšlo a tak nějak by to mohli prostě zahodit a vykašlat se na to, tak tam na to byly docela solidní odkazy, a líbilo se mi, jak oni vlastně se setkali po dlouhé době a bylo tam ukázané, že měli nějakou tu společnou historii. Takže to bylo hodne fajn a rozhodne chci jenom vlastně podotknout, že i přesto, že ty, i přesto, že ty epizody byly vymazané, tak by se na ně měl asi každý podívat, aby viděl vlastně, co na co tam odkazovali. Sice tam teda Kate Bane umřel, ale to trošku mohli si to dovolit trošku pozměnit vzhledem k tomu, že za prvý Redconu už je hodně a za druhý toto přímo nebylo úplně epizoda Clone Wars jako taková, bylo to něco, co vlastně nikdy nevyšlo, ako jsem zmínil, takže to jsme mohli dovolit malinko pozměnit a já jsem i rád, že toho Kedbina nezabili, protože jsme ho mohli vidět potom i v Verbeč a tady v tomhle snad to ještě třeba uvidíme, takže já jsem s touto scénou, s tím ich soubojem bol velmi spokojený a tak nějak jsem od začátku doufal, nebo ne od začátku, ale prostě od uh, té epizody, kde se tam že ho nakonec Boba zabije a aspoň v tom byla taková ta jeho osobní pomsta, protože z ním měl sporu už hodně dlouho a fakt se mi líbilo, jak ten souboj byl udělaný, jak ta aj i předtím, jak spolu mluvili. Podle mě je důležitý u každého souboje takovou, mít takovou předahru, jako například bylo v Clone Wars a Sokámol, nebo obi a ten a Mol v Rebels. A takže tá scéna splnila opravdu účel a velice sa mi líbila a jak, jak možno i ostatní, tak bych si zaradil i medzi ty nejlepší z tohoto dílu. A tá scéna bola super o tých veciach ja som taktiež vedel, len za mňa, keďže to boli vymazané scény práve, tak by sa podľa mňa hodilo hodiť tam aspoň krátky minútový flashback na to pretože predsa len ako sme si všimli už z tých prvých ranných diel tej celej série tak uh, tam bolo vidno že oni sa tých flashbackov nejako vôbec nebáli a toto bol predsa len taký dosť kľúčový moment v tom Bobovom živote takže ma dosť štvalo že som nevidel niečo také keď ako, sám ako fanúšik toho všetkého tak som to videl ale proste niektorí tí uh, ľudia ktorí to nepozerali tak uh, mohli byť dosť uh, zmetení nemyslím si že ten celý ich býv tam bol dostatočne dobre vysvetlený, aby to pochopil aj človek, čo tie uh, vymazané scény nevidel, alebo aspoň nevie o tomto. Takže uh, to bolo za mňa taká uh, missed opportunity, ako sa hovorí, a, ale okrem toho ten fight bol odvedený fakt úplne bravúrne. Tá choreografia toho celého bola skvelá, takže uh, naozaj sa to dá prirovnať uh, k tým lepším fajtom ako, ako práve napríklad ten Obyvan s Maulom, ktorý bol síce v niečom inom, taký ako um, ikonický, ale toto ale to bolo tiež jedna z tých vecí. Čo ma dosť štvalo, bolo, že uh, dosť odfákli za mňa tú postavu Cat Bane'a. Uh, čakal som, že bude mať, keď už ho tam dali a nechceli ho len ako nejakú uh, ako nejakého panáka, tak čakal som, že bude mať trošku relevantnejšiu rolu, ale bohužiaľ, ako stalo sa to, čo sa stalo. Um, no a asi tak. Uh, no tak uh, o tých vymazaných epizódach som samozrejme vedel. Inak samotná scéna je rozhodne v takej mojej topke tých scén z tohto seriálu. A akože som veľmi rád, uh, že na to tak poodkazovali. Úprimne som čakal, že až toľko na to odkážu, lebo akože ono na, tú, na túto arku vymazanú už bolo tak nejak odkazané aj v Bad Batch. Tam už vlastne sme videli to, že ten Cat Bane má tam na tej hlave ten implantát, presne tam, kde ho vlastne Boba streli v tých uh, vymazaných epizódach, respektíve nedokončených epizódach. Uh, čiže tam už to tak nejak potvrdené bolo, ale tu nám vlastne priamo aj konkrétne odkazovali na nejaké tie dialógy a tak, čo sa, mi, čo sa mne osobne teda uh, páčilo. A tak nejak to dotvára tú celistvosť toho. A som veľmi rád teda, že uh, uh, sa na to tak odkázalo, že to nebol iba taký nejaký uh, basic rozhovor dvoch ľudí, ktorí stoja na opačnej strane konfliktu. Ale že to malo aj taký ten osobný... Uh, že to tak, uh, taký osobný feel to malo, ten ich rozhovor, za čo som bol veľmi rád. Čo sa týka toho ich súboja, tak ten bol podľa mňa uh, taký dosť napínavý. Uh, páčilo sa mi, že proste to nebolo tak, že aha, Boba je hlavná postava seriálu, takže ho proste necháme ke, uh, Cat Bane proste len tak švihnúť alebo zastreliť úplne jednoducho. Ale že fakt ten Cat Bane mal uh, vlastne väčšinu toho ich súboju navrh že tam bolo fakt vidno, že, uh, je to, uh, že sú to fakt vyrovnaní uh, lovci. Uh, čo sa týka toho smrti jej, potom je, jeho, uh, tak uh, som s ním celkom spokojný, nemyslím si, že je to nejaká zlá vec, predsa len on, keď Bane už bol aj celkom starý a nemyslím si, že už mal moc priestor akože niekde v budúcnosti. Uh, na druhú stranu on presne v tej chvíli, keď ho tam uh, zapichne. Uh, tak uh, sa mu začne blikať na hrudi také červené svetielko na čo upozorňujú aj originálne titulky uh, na Disney Plus čiže uh, fanúši si spekulujú že to mohla byť nejaká podpora života a že vlastne keď to prežil uh, momentálne si myslím že je skôr mŕtvý ale práve vďaka tomu svetí, kebyže keby, že ešte niekedy chcú s ním niečo spraviť a chcú ho vrátiť, tak si myslím, že potom na to odkážu, že hej, však celú dobu mu tu navýkalo svetielko, vy ste si to nehečimli. Čiže je to také, že podľa mňa momentálne je mŕtvy, ale keby, že ho ešte chcú využiť, tak to tam dali, aby vlastne keď tak mali možnosť ho vrátiť. Ale s tou jeho smrťou som spokojný, bolo to také emocionálne, hlavne pre niekoho, kto je v kontexte. Ale myslím si, že tá atmosféra tam bola taká, že hlavne ďaká tomu, ako toho Bobu proste jednoducho párkrát strelil a zložil na zem, že aj taký obyčajný divák pochopil, že tu sa fakt jedná o niečo veľké a že proste, že ten Cat Bane je fakt akože hrozba. Čiže si myslím, že to bola veľmi dobre spravená scéna. Rozhodne nie som nejako naštvatý, že by ho zabili. A je to taká jedna z tých najlepších scén tejto epizódy a aj celkovo toho seriálu. Ja úplne vo všetkom súhlasím tu s kolegom Xanterom, uh, ktorý tu bol rozprával predo mnou. Uh, v podstate ste úplne všetko. Uh, povedalo sa tu aj o, tý, o tom Bad Batch, kde v podstate sme videli, že tá zmazaná scéna pravdepodobne bola kanon, pretože mal tam ten pliešok na hlave, takisto jak v Bobovej A myslím si, že ešte by som spomenul tak... Uh, tú prácu s tou taskenskou paličkou, kedy v podstate ju krásne Boba využil, jak tam zavrel oči, spomenul si na svoju taskenskú rodinu, s ktorou strávil niekoľko rokov, čo padlo Imperium. Ako myslím si, že fantasticky to bolo spravené. No a práve tu sa nám kladie tá otázka, čo, kde už spomínal v podstate Xanthar to blikajúce svetielko, kde bol aj dôraz na Disney Plus titulkách, kedy v podstate môžeme vidieť, že niečo sa tam ešte deje, Čiže podľa mňa, pokiaľ by chceli ešte nejak vymilkovať Cat Baina, tak to Disney Plus dokáže, alebo proste ho nechajú mŕtveho. Hej. Tam v podstate, ja to vnímam tak ako otvorenú smrť. Hej. Bohužiaľ, nejak inak to neviem teraz vyjadriť. Uh, mne osobne sa páčila tá ich konfrontácia, len ako predtým už ste spomínali, no tak mohli tam dať nejaký ten priestor možno nejakému flashbacku alebo neviem, niečomu, čo by to nejako vysvetlilo pre tých fanúšikov, čo nemuseli vidieť Clone Wars alebo nevideli tie nedokončené epizódy, lebo ukazovali tam nejaký ten ich býv, ale tak uh, proste keď niekto nemal kontext, tak o to mohol kúsok zmiesť, ale čo sa týka tej teórie, ktorú ste teraz spomínali, že keď Ben by mohol prežiť, to by som chcel kúsok rozviesť, lebo v podstate za mňa toto pôsobí ako taký v pohode koniec pre postavu Cat Bane, že ho práve zabil Boba, no a prešlo mi aj cool, ako mali ten súboj, ale čo si myslíte vy? Myslíte si, že Cat Bane by sa mohol ešte vrátiť a prežiť, lebo hovorí sa, že ten droid Todo, práve ktorého mal v Clone Wars a v Bad Batch, by sa mohol vrátiť a... Po pravde mi to nepríde veľmi pravdepodobné, že by mohol prežiť, lebo v podstate už Bedbread sa ukázalo, že prežil, v podstate vystrel do hlavy a myslíte si, že teoreticky by mohol prežiť a vrátiť sa ešte, alebo ste spokojní s tým jeho koncom, aký je ešte má? No a ak by ste mi dovolili, začal by som teraz uh, prvý. Uh, čo sa tohto týka, tak mne by sa strašne páčilo, keby v tej potitulkovej scéne, v tom Baktatanku bol práve Cat Bane. Že v podstate Boba Fett by si dokázal, že není nejaký studenokrvný vrah a že proste není zabiják. Ja len toto k tomu chcem povedať. Kľudne môžete pokračovať. Jako, kdyby prežil, tak bych si řekl, je to na jednu stranu, ja bych s bol OK, ale zase na druhou stranu, hele, keďže ho tady propíchnul, tak mohol ho třeba jenom omráčit třeba tou holí, udělat nějakou, nějaký úder do hlavy třeba. A jako ho omráčit, aby přežil do dalších sérií a že by ho třeba, ja nevím, předal spravedlnosti nebo by ho, ja nevím, zavřel niekam do vězení u sebe v paláci toho Cat Baina. Ale jako podle mě Já s koncem jeho jsem byl i nebyl spokojený. A protože on už je taky starý Cad Bane a takže to, že ho zabili je logický, ale na druhou stranu moh mohl zemřít tyho nějak, já nevím, líp. Ale jako jestli přežije a, a, ukáže se to, tak, tak, tak OK, no. Já jsem teda s tím koncem hodně spokojený. Neříkám, že teoreticky přežít nemohl a mohl by přežít, určitě si myslím, že ještě plně využití našli. Ale já si spíš myslím, že tohle je opravdu jeho konec a pokud ho někde uvidíme ještě dál, tak to bude v nějakých projektech, ktorí se odehrávají předtím. Protože nevím, přišlo by mi, že, že kdyby to přežil ještě teď, tak už by to bylo takový, nevím, podle mě ten uh, konec měl svůj účel to, že ho Buva zabil po tom rozhovoru, že si vlastně vyřídili ty svoje staré účty, tak to mělo svůj smysl a myslím, že to je opravdu jeho konec. A trošku mě i mrzelo, kdyby ten konec v podstatě tím, jak by přežil, tak by stratil na relevantnosti a já jsem naprosto spokojen s tím, jak jeho příběh skončil a nebyl bych moc spokojený, kdyby ještě pokračoval nějak dál i přes tohle. To bylo úplně výborné zakončení za mě a nechtěl bych, aby mi by ho někdo vzal. Uh, ja som o týchto teóriách ani netušil úprimne, ale keby som mal vyjadriť nejaký názor, tak absolútne súhlasím s tým, čo povedal Paťo. To je úplne presné vyjadrenie mojich slov a v podstate nemám čo dodať viac k tomuto. Uh, ten nápad s tou baktou, to je náhodou veľmi cool myšlienka. Uh, na druhú stranu ono uh, v podstate si myslím tam chceli ukázať to, že hoci celý ten seriál tak ako keby ukazuje tú premenu toho uh, Bobu vlastne nejakého chladnokrvného zabijáka na dobrého človeka pretože mu vlastne tí skeny tak nejak ukázali, že proste uh, aké to je keď sa vlastne o človeka niekto stará, keď proste má nieko, na koho sa môže spolahnúť tak uh, si zároveň myslím, že tu nám chceli ukázať na to, že hoc už Boba vlastne ušiel na tej ceste dlhú vzdialenosť a už je z neho lepší človek, takže stále je v ňom takéto zlo a stále je schopný proste človeka len tak zabiť, pretože ho naštve a tak. Čiže je to dosť cool teória, ale myslím si, že tu nachceli práve na toto odkázať tým kedom. On to tam vlastne aj povie, že vedel, že je, stále zabijak. Ako, hej, to mi príde zaujímavé, hlavne Paťo mal podľa mňa dobrú tú myšlienku, že ho mohol dať do toho baktatanku, aby ho presvedčilo opaku, ale zároveň mi to príde fakt divné, že keď Bane mu niečo také hovorí, že chladnokrvný vrah, keď on je to isté, ešte horšie. Ale čo sa týka tej teórie, že by prežil, no neviem, nedávalo by mi to veľmi zmysel v tom kontexte toho seriálu, že proste ukázali, že ho tam zabil a že to malo zakončiť nejakú tú arku toho Cat Bane a neviem, či som úplne spokojný, keby sa vrátil a Možno by to ukázalo, že keď je na všetko pripravený, lebo vieme, že mať všetky tie gadžety, aby bol proste schopný bojovať Jediami a Sith-mi, takže možno to by bol jediný dôvod, ale inak si myslím, že by som asi rád už videl v podstate toto ako ten jeho koniec a keď nám chcú dať viac Cat tak nech ho dajú do Bad Batch. No a v podstate potom ako zabijú toho keď Baina, no tak vidíme, že tam uspia Rancora a epizóda v podstate už pomaly končí a mám pocit, že tento koniec epizódy je celkom rýchly, lebo epizóda bola dlhá, ale museli tam dať strašne veľa vecí. Osobne sa mi nepačilo, ako sa to tak narechlo skončilo. No a čo si myslíte o takom tom zakončení tej epizódy, kedy tam vidíme už, ako sa dáva dokopy to mesto, ako naše hlavné postavy na Tatooine už tam sú v pohode a potom ako Mando letí za novými dobrodružstvami z Grogu. No, ten konec, jak tam třeba Boba chodí po tom meste, jak se mu ty lidi klanějí, to byla za mě super scéna. Je věc, jak, se, jak na začátku seriálu Boba říkal, že chce vládnout pomocí respektu a ne strachu, tak vlastně tady, chví, tady ukázali perfektně, že toho Boba dosáh, že, že lidem ukázal, že aby z něho cítili respekt a lidi ho i mají rádi. A to mi strašně přišlo skvělý. Přál jsem to Bobovi. A trošku mě akorát trošku vyvedlo z míry, jak řekl, že na tohle, na tohle nejsme, Fenek. Tak to jsem si řekl, jako úplně, počkat, takže jako ty si bojoval, chtěl si být, to říkal si, že svůj lid neopustíš, takže nebo, nebo já nevím jako, jako na to místo jako dosadíš, bobo, jsem si v ten moment řekl, nebo, nebo to řekl čistě kvůli únavě, že to byl fakt vyčerpávající boj, a, ale jako OK. A ten konec s tím mandem, tam začali hrát tu jeho, tu jeho hudbu, tak a letí s Grogem na nový dobrodružství, tak to bylo, to bylo nice, akorát, že to končilo jako s Mandem, ta epizoda. Kdyby to končilo právě s Bobou, tak by to bylo o něco lepší. Protože když je to jeho seriál a ta scéna, kde Grogu s tou svojí kuličkou z Razer Crest na to okínko, aby, aby ještě jednou přidal ten hyperspace, tak on mu a ten Mando mu furt říká ne, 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 ne ten Grogu si to prostě vydupe, tak to bylo celá funny. A ještě víc by bylo funny, no, no, to už by tak funny nebylo, kdyby Grogu rozbil to, to sklo. A... Mě to napadlo, že jo. to stalo. To bylo náhodou. náhodou. Aspoň, aspoň by nebyla třetí série z Grogu. No tak jako, to, bylo by to, bylo by to, bylo by to Fany, ale zároveň hrozné, ty vole, nechceme vidět malý dítě umřít, to jako to ne. A, takže jako za mě to bylo fajn ten konec. No, tak ten konec mě vyvolal pocit toho, že to, nevím, mně se zdálo ten konec i přesto, že už tam uh, měli to, to by to vyhráno a to město už je respektovalo a všechno, tak se mne stejně zdálo, že ten, sa jsem takový pocit, že to ešte úplně nekončí a že asi se to dělá linka ještě bude nějak dál odvět, Ešte jak Bova řekl, že na tohle už nejsou, tak mě, to mě evakuje něco, že asi se rozhodne možná z tohohle odejít a nechat to někomu jinému, to fakt nevím. Nemyslím si, že to byl úplně konec, ale myslím, že aspoň jsme viděli nějaký přímý výsledek toho, co se stalo a docela by mě třeba i zajímalo, jak to bude teďka s těma pajkama, jestli se ještě nějak do dohromady nebo takhle. No a ten konec úplnej, jak tam letel uh, letěl Mando s tím Groguem do vesmíru, tak to byla rozhodně reklama na Mandalore a na sérii 3 a teď je za to nesnáším, protože se na ní ještě víc nemůžu dočkat. <laughs> Takže tak, no. Tak to já ten konec berím tak um, zvláštně, lebo nečekal jsem, že Boba bude prostě na nějakých pochybách myslel som si, že bude skôr utvrdený v tom, respektíve, tak nejak asi netušíme, na čo naražal presne v tom dialogu, ktorý sa tu už spomínal, ale akože okrem toho bolo to v rámci možnosti no mňa stále štelé to, že proste tam je ten mandos tým groguom, to je také, že um, neviem, proste také strašne mimo, mimo to všetko, to je, je, to, je, to, je to divné, no A akože ten koniec mi prišiel trošku urýchlený, že na to, koľko tam držali tú akciu a tak, tak zrazu prosím z ničoho nič to skočilo na ten koniec. Taktiež som bol prekvapený z toho, že vlastne ten Boba to tam ako keby úplne zrazu otočil ten svoj názor. Že v podstate oni tam teraz bojovali, teraz na tom konci aj doslova o životy svoje a celý ten seriál sa tak snažil nejako obhájiť si tam tú svoju rolu ako vodcu. A zrazu proste sa otočí na tú Fenek, že vieš čo, na toto asi nie sme stavaní. Čo mi prišlo také zvláštne, ale tak možno to myslel tak, že uh, bude mať pod sebou ľudí, ktorí budú priamo spravovať tie mesta, ten Tatooine a že on bude proste iba taký nejaký boss, ktorý bude na, na všetko dohliadať, aby bol proste poriadok a tak a vysporiada sa s nejakými problémami. Čiže kto vie. A čo sa týka tej scény s Groguom, tak to bolo samozrejme uh, veľmi milá a vtipná scéna, i keď ma úprimne tiež napadlo to s tým uh, rozbitím toho okna. Na to potom z, do pár hodín od zverejnenia tej epizódy vznikol samozrejme aj nejaký fanúšikovský edit. Ale tak to bolo, vlastne to tam nedajú, ale bol som taký, že čo sa tam teraz bude diať, akože, že o čo sa jedná. Ale nakoniec sa skončilo milo, takže bol to taký urychlený koniec, smetočný koniec, ale ja si myslím, že to v budúcnosti ešte vysvetlia, ako to presne ten Boba myslel a bol to fajn. Mne sa veľmi páčilo, že už v podstate v seriáli Boba Fett sme videli práve uh, ten priestor pre toho Astromecha, jak sa upravoval pre výstavbe Mandovej lode na to, aby tam niekto mohol ďalší sedieť a videli sme tam práve toho Grogu a ktorého tam každý očakával. Síce sa nikdy nevedelo, že kedy, ale tak nakoniec to prišlo skoro ako každý očakával. Takisto je tá scénka z oknom, no a mne sa to ako dosť páčilo a Jedna jediná vec, čo ma troška iritovala, lebo ja som ako človek perfekci perfekcionista, je to dosť subjektívne, čo teraz poviem, tak iritovalo ma proste to, že tá loď, ten Nabu Starfighter ešte není úplne dokončený a že proste mu tam chýbajú plechy. Ja som si myslel, že už to proste dokončia a ešte furt nič. <laughs> tak snáď dúfam, že v Mandovi 3. sérii to dokončia, lebo ja celých neviem, koľko zase x dielov ja sa nechcem kúkať na rozbitú loď. Disney napraviť. Ja osobne si myslím, že čo sa týka toho, tak to aj sedí k tomu Mandovi, lebo aj ten Razor Crest, keď sme videli v druhej sérii Manda, tak v podstate mu to tam opravili tí Mon Calamari a tá loď tiež nevyzerala nejako úplne dobre, lebo tam bola pozlepána rôznymi sieťami a tak ďalej. Takže myslím si, že to je aj čas toho Mandového štýlu v podstate, že nemá úplne tak čistú tú loď, že nie je tak úplne celá, jaký keby opravená. No a teraz by som sa dostal do tej potitulkovej scény, ktorá ukázala, že Covent nakoniec prežil aj v baktovej nádrži. A môžete mi povedať, čo si o to myslíte, ale zároveň by som sa skôr chcel opýtať, že čo si myslíte, že, táto čo si myslíte, že táto scéna má v podstate ukázať, lebo to, že v podstate uh, Cobvent Covent prežil je super, ale či si myslíte, že to nemôže mať nejakú väčšiu váhu, napríklad, že dostane nejakú väčšiu rolu v budúcom seriáli, po prípade vakom, takže čo si myslíte? No tak to, že přežil Cobblend, tak jako... Kdybych, kdybych řekl, že nejsem rád, tak bys mě Epiku za to ukamenoval, ale, ale, ale jo, jako já jsem... Já jsem rád, že... A podle mě s tou postavou můžou ještě nějak pracovat do budoucna. A... Je jako... Nevím, no. Do, jako doufám, že nedostane nějaký fakt hybridní upgrade jako od tam toho týpka, co tam dělá ty cyberpunkové věci. Dúfam, doufám, že Cobb Cobvent nedostane třeba, já nevím, uh, ko kovový rameno nebo něco takového, nebo kdyby aspoň to nebylo vidět. Ale já nevím. Prostě doufám, že, že... už jenom ten týpek, jak, sa se tam jako už připravoval tu svoji mechanickou ručku, tyve, tak už jsem si říkal, dobře, tohle se mi ne, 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 začíná asi, to se mi úplně nelíbí. Ko nechci, aby Cobbent měl nějaký hybridní uh, upgrade na sobě. Ale jako uvidíme, co bude v té v tý další, po prípade v té další sérii, jestli bude, a ten konec vidíme, třeba Boba udělá z něho z něho vůdce Mos espa, jako z toho Cobvanta a Boba mu bude slo... když ne. ja nevím, ale nejak si toto to Disney jak udělá jako, a, ale poprosil bych pro příště Disney prosím vás, ať to je příště hlavně o tom Bobovi. Děkuju. Tak já rozhodně souhlasím právě s tou poslední větou. Mělo bys to víc zaměřovat na toho Bobu. Každopádně ještě více z tých, o kterých chci mluvit. Já se ještě vrátím trošičku zpátky a k něčemu, k čemu už jsem se úplně nestih vyjádřit, a to je ta na stíhačka. Vlastně mně se líbí, jak je to takový rozdrbaný, protože je to takový ten mandu styl za prvý a za druhý. To ve mne vlastně i vyvolává takovej pocit, že opravdu už ty Nabú stíhačky se úplně asi, nechci říkat nepoužívají, ale uh, ta stíhačka už je stará, na, už zase něco za, zažila, nějaký ty bitvy a takhle. A myslím, že to k ní i patří, jak je prostě rozbitá. No každopádně k tomu Kobovi. No, určitě si myslím, že to má nějaký smysl, například to, že bude nejaká uh, další, další jeho veľká role v nejakom seriálu, nebo takhle a možná, že by mohli byť i nějaký vlastní seriály, to nepochybujú, ale tak možný je všechno ja som teda rád že to prežil, pretože je to cool postava a rozhodne si myslím že tam má ešte čo udělat. a tá teória s tím, teďka neviem kto to tady říkal, to sa omlúvam ale už som si zapomnel uh, dávat pozor, abych vedel přesně, kdo to řeklo, ale uh, že by mohol vládou tú miestu místo Bobby jo, dáva to smysl, takže... Já som rád, že to přežil a líbilo se mi, že no, ho tam viděli v té podtitulkové scéně. Takový vtipný fakt je to, že když jsem to koukal poprvé, tak jsem uh, to prostě vypl už na těch titulkách, protože jsem jako si říkal, že no, nevěděl jsem vůbec, nenapadlo, že by tam mohla být podtitulková scéna. To bylo asi možná poprvé, co to Star Wars použili, vždycky jsem to viděl jenom v Marvelu a byl jsem fakt hodně překvapený, že tam něco takového bylo. A, uh, to a možná to ještě bylo u toho Mandaloriana, myslím, že, ale to nie som takže som rád že Cobb žije a líbilo sa mi jak to bolo udělané. uvidíme čo ešte s ním vymyslej. Akože to že Cobb je žije tak jako jasné, je to šerif, dá sa to využiť, úplne v pohode, nemám s tým problém. Jeden taký fun fact, že ja som ho v podstate na prvý pohľad nespoznal a musel som si tú epizodu pretočiť naspäť a, a pozrieť si to znova. Ale uh, to je len taká vec, lebo proste, ja neviem, bolo tam divné nasvietenie, alebo... No proste, keď som to pozeral, tak mi mon uh, do monitoru rovno svietilo svetlo, takže som nič nevidel. Ale uh, chcel som sa vrátiť tiež k tej lodi, k tej N1. Uh, vec, prečo je tak rozbitá, je podľa mňa dosť jasné, pretože všetci vieme, ako vyzeral Mandalorian doteraz. V podstate obyčajné taxikárstvo, kde si zbieral svoje veci a proste uh, vždycky sa snažil vylepšovať. Najskôr tú zbroj si dokončoval postupne. Potom uh, však aj ten Razer ktorý sa mu párkrát pokazil. Ešte toho grogu a robil mu taxikára po galaxii. Takže uh, podľa mňa to je taký setup na tú tretiu sériu, kde sa bude zase snažiť... Uh, ako ústredné moto bude mať to, že si chce opraviť svoju loď zase ako vždy. Takže na tretiu sériu Mandalariana sa osobne neteším a už duplomne kvôli tomuto celému, čo sa stalo v tomto seriálu. Takže, takže asi toľko k tomu všetkému a, a tak. Tak to, že Cobb prežije, to bolo tak nejak jasné. O tom som nepochyboval každopádne prekvapil ma ten, ten doktor, pretože ono z tej predlšej epizódy to vyzeralo tak, že to dostal iba do ramena. Už to, že musí ležať tej bakte, mi prišlo také zvláštne, keď samozrejme urychliť li liečenie, kto by to nechcel. Ale to, že tam bol ten doktor, mi prišlo proste zvláštne, že to mi neprišlo ako až také zranenie, že by mu teraz musel dávať, ja neviem, novú ruku alebo tak. Tak ja som zvedavý, čo z toho nakoniec vyplynie, čo sa ja týka toho, že by mohol teraz vlastne Kob vládnuť, to ma tiež napadlo, že keď už tam Boba spomína, že toto asi nie je nič pre neho, tak možno nechá celú tú planetu Kobovi, že hej, teraz si tu šéf ty, pretože si bol dobrý šéf pre svoje mesto, tak teraz môžeš v planete. A že Boba pôjde vlastne oslobodzovať iné planéty, proste bojovať vlastne s neprávom inde možno práve do tretej série Mandalorian alebo do štvrtej a pôjde s nimi na Mandalor, kto vie. Ale uh, inak, akože uh, neprekvapila ma tá scéna nejako extra. Možno som čakal, že bude potitulko, potitulková scéna nejaká zaujímavejšia, nejaká, ktorá by naznačila nejaký iný seriál alebo tak. Ale akože inak to bolo v celkom pohode. A čo sa týka tej stíhačky, tak ja si práve, že myslím, že toto je také viacej, sa to tak hodí k tomu mandovi, že jednoducho vďaka tomu, že tam nie sú tie plechy a sú tam ešte, tá farba je tak zotreta z niektorých častí a sú tam vlastne tie nové zbrania a tak, tak vlastne vďaka tomu pôsobí celi, celá, tá, celá tá loď tak viacej drsne, tak viacej sa to hodí k tomu, vlastne k tomu, aký ten mando je a nepôsobí to tak elegantne ako tie originálne N jednotky. Takže ja som, ja dnes sa osobne páči ten dizajn. Aby som uviedol veci na správnu mieru, lebo asi som tu vyvolal vojnu gangov, tak ja som to nemyslel ako, že nejak, že tá loď by sa mi nejak osobne nepáčila, alebo tie rôzne modifikácie, napríklad ten motor, jak tam trčí, alebo či už je to ten zbraňový systém a tak ďalej a tak ďalej, alebo práve to, že tá loď není nalakávaná, to sa mi všetko páči a sedí to k tomu Mandovi. Len proste napríklad na tých predných motoroch mi tam chýbajú proste plechy a ja mám furt proste taký pocit, keď Mando sa s tým ide preletieť, že tá loď proste sa mu rozpadne počas letu. Ako, neviem, proste mám z toho taký zvláštny pocit. Možno je to tým, že tá loď je taká malička oproti Razer Crestu ale tak, No však uvidíme, že čo nás čaká v tej tretej sérii. No, každopádne vráti sa k tomu Kobovi Ventovi. O, tak, videli sme to v tej potitulkovej scéne, že by sa niečomu z neho mohlo stať, je to celkom možné. Ale ja to zatiaľ vnímam celkom neutrálne a chcem sa nehať prekvapiť, takže nebudem nad tým nejak zúrivo teoretizovať a uvidíme, čo príde. No každopádne budem rád, keď Bobu uvidím aj mimo Tatuínu pretože Tatooine si myslím, že v Star Wars svete sa objavil už viac než dosť a rád by som videl aj nejaké krajšie prostredie. Napríklad veľmi ma zaujala Luková planeta v predošlej epizóde. I ma ja mám proste rád nové svety a nie furt isté, hej. Uh, musím súhlasiť s tými teóriami, čo ste mali predtým, že je to celkom pravdepodobné, že Boba sa napríklad môže dostať mimo Tatooineu vďaka Kobovi, ktorý by postražil ten tatuín, lebo videl, že sa zaujíma o tú planetu a že je proste dobrý človek, čiže mohlo by to znamenať niečo také, alebo ja mám ešte takú druhú teóriu, že aj by sa nakoniec natočil ten seriál Rangers of the New Republic, tak Cobb Vent by tam mohol mať nejakú uh, väčšiu rolu a teraz by mal aj nejaký ten upgrade, čiže by nebol iba nejaký uh, obyčajný človek a mal by nejaké to vylepšenie, vďaka čomu by mal nejakú výhodu oproti ostatným proste. Neviem, čo by to mohlo byť, dúfam, ako Jožo práve vraval, že to nebude niečo, že uh, bude z neho robokov, ale že to len nejaká malá úprava, ale tak uvidíme. No a teraz by som sa chcel takto opýtať, nemáme to potvrdené, ale myslíte si, že seriál dostane druhú sériu? Myslíte si, že seriál vôbec má čo ešte povedať a myslíte si, že bude nám čo skoro oznamená tá druhá séria? Podle mě by ta druhá série mohla určitě bejt. Určitě jo. Protože ten seriál je úspěšný, jsem snad četl, že je snad sledovanější než Mandalorian, ale má to dva háčky, to už jsem si nepřečet, ale. A podle mě by si to zas, zasloužilo druhou sérii. Jo? Jenomže, jak už jsem spomínal, že prosím vás, ať je to hlavně o tom Bobovi tentokrát v té druhé sérii. Když, když, máte v názvu meno postavy, tak je to ní To i ta druhá série Mandaloriana, která měla, obsahovala Asoku, Luka Skywalker, Bo Katan uh, Boba Fetta, tak pořád tam ste cítili, že hlavní postavou je Din Djarin Mandalorian. Zatímco tady, tady som to cítil jenom z tých prvních čtyř epizod pátá tam vůbec Boba Fett nebyl. V tý šestý tam, tam, tam měl jenom 20 sekund, tam měl jenom cameo. A sedma tam, tam už zase byl pořádně jako hlavní postava. Takže v pěti epizodách ze sedmi byl Boba Fett hlavní postava a to je trošičku za mě ko, ko chápu, fanservice, super, ale ať se to soustředí příště na něj. A druhou, takže ale abych pořád jenom nehejtil, druhá série, druhou sérii si to určitě zaslouží. Já naprosto souhlasím s tím, co řekl Jožo. Já jsem teda aspoň v většině případů, tak jsem všemi 10 deseti pro fanservice, protože je to hrozně fajn vidět to, že ten svět je jako propojený a ta, třeba u té Mandalorian série 2 to bylo výborný, ale tady byl fakt asi jako první případ u těch Star to aspoň tak, co v poslední době když jsem si říkal, jako tohle fakt ne. To je prostě už fanservice, který je udělaný špatně, nebo špatně, ne že špatně, ale prostě jak by se úplně používat nemělo, protože dokud to uh, ne, jakoby, jak to říct, nepřebije tu samotnou podstatu seriálu, je to dobrý, ale jakmile tam prostě uh, je klíčovýho něco úplně iného, než má být, tak uh, je to špatný. Myslím, že koukám na seriál s názvem Boba Fett a sám jsem od toho čekal něco trošku jiného. Takže a, a jako tohle je podle mě největší problém toho seriálu a Rozhodně si myslím, že by se do toho měli, uh, že by se toho měli v příštích projektech rozhodně vyvarovat, aby to nebylo takhle, protože nevím, vůbec mě to nepotěšilo a já bych si teda upřímně radši počkal poctivě ten rok do té Mandalorian třetí série, než to vidět teď na místě, kde to nemá co dělat a na úkor toho, co tam Bait vlastně má, což je ten Boba Fett a což je ten příběh okolo něj. Úprimne, ja som celkom skeptický, že vyjde nejaká druhá séria, pretože aspoň zatiaľ, ako to bolo doteraz, tak vždycky na konci alebo dokonca s Mandalorianom ešte predtým, než vôbec sa začala publikovať prvá séria, tak už bola ohlásená tá druhá. Tu nás sa nič také neudialo zatiaľ, pokiaľ viem v médiách, takže... asi odhadujem, že nič také sa nebude ani diať. Druhá séria nie je v pláne, aspoň v najbližšej dobe. Uh, takže uvidíme, že či sa k tomu vrátia neskôr, a že teraz tu dať priestor tým ďalším seriálom, alebo ako to vlastne bude. Ale skrátka... Um, myslím si, že by to už bolo oznámené v túto dobu, keby sme sa mali dočkať niekedy v blízkej dobe tej druhej série. Samozrejme, že to, čo povedali chalani predo mnou o tom, čo by bolo dobre zlepšiť, tak uh, súhlasím s tým absolútne, takže, takže, takže asi toľko. O čo sa týka tej druhej série, tak ono už vlastne aj herečka Fenexion potvrdila, že sa momentálne na nej nepracuje, že to proste nie je v prípravách. Na druhú stranu, akože ak k tomu vymysel dobrý príbeh, tak prečo nie, možno sa to raz vráti. A možno bude ten príbeh pokračovať v tých ďalších seriáloch, aby to tak nejak viacej prepojili. Osobne by mi nejako nevadila druhá séria. Samozrejme sú tam rozhodne veci, ktoré by mohli do nej zlepšiť, pokiaľ nejakú budú robiť. Ale zatiaľ sa teda neplánuje, ale ne, ne, nechcel by som ju, akože nie som nejaký, že jo, potrebujem druhú sériu ale zároveň by som bol úplne v pohode s tým, keby že je a rozhodne by som si ho pozrel. Tak ja som uh, Book of Boba Fett seriál bral ako takú oddychovku popri uh, hlavných dielových linkách vo svete Star Warsu. A tak sa aj stalo, tak mi to v podstate aj ten seriál naplnil. V podstate bola to taká oddychovka, uh, vyplnil sa nám tam nejaký lore toho Boba Fetta. Uh, mali sme tam nejaké tie a rozvinutie nejakých postav, ktoré ešte v budúcnosti uvidíme. No a s týmto prístupom v podstate, aký ja mám k tomuto seriálu, tak neočakávam druhú sériu, ale práve očakávam nejaké tie kameá z tohto seriálu Boba Fett v nejakých ďalších projektoch zo sveta Star Wars. Či už to by to bolo niečo na štýl toho Rangers of Republic, aj keď to v podstate bolo zrušené. Uvidíme, čo z toho bude. Či už to bude tretia séria Mandaloriana, alebo nejaké ďalšie seriály. Hej. Ja som na toto všetko zvedavý a myslím si, že sa tam objaví nejaké kameo z Boba Fetta. Mne osobne by Boba Fett asi chýbal, ak by to len tak zrušili a myslím si, že určite je tam ešte nejaký prebeh, ktorý by sa dal povedať. Ale tú druhú sériu by som, ako bral by som ju, ale iba ak by bola teraz už fakt zameraná na toho Boba Fetta. Lebo podľa mňa Disney teraz zistil možno aj cez tú kritiku, že v podstate ľuďom netreba tam nutne mať Lukáša, Volkera, grogo a ďalších, aby si užili seriál, lebo reálne to môže stať iba na tom Bobovi. Takže ja dúfam, že sa oznámí druhá séria, ale že bude zameraná na toho Bobu, možno ako pustí Tatooine a bude mať nejaké, nejaký nový príbeh, nejaké nové poslanie. No a to je ma celkom zaujímalo, že či sa ešte ukáže možno aj v tretej sérii Mandaloriana, to uvidíme. No a takto na záver by som vám chcel dať poslednú otázku. Ako si myslíte, že tento seriál obstal tak celkovo oproti či už Mandalorianovi, možno nejakým iným seriálom? Ako ho v podstate vy tak celkovo hodnotíte? Hodnotím ho určite za skvelý seriál. Ne sice dokonalý, ale po, bylo, bylo, to to skvělý. Prostě jsem z toho fíloval žán, moje oblíbené žánry western, sci-fi, Fantázy, ne, ne. Ale jo, ako, a hlavne, co som z toho filoval, prostě Star Wars, jak má byť. Prostě je to Star Wars. Jo. A, vrát, a tenhle seriál mi vlastne i vrátil, jak Mandalorian, tak Boba Fett mi vrátil, ako takovou tú, tú lásku ke Star Wars, ktorú som cejtil, než prišla epizoda 9 Rise of Skywalker kterou mi tenhle ten filmový díl prostě částečně vzal. Ale tyhle dva seriály mi zase vrátili a jenom je, jsou tady dva problémy. Jestli Disney bude pokračovat v tom, že oni se k něčemu rozhodnou a v jiném seriálu to zase jako, že změní že to je a, a, takže tam to rozhodnutí bude nakonec vypadat zbytečně, tak už ako mě to ani tak ako překvapovat nebude, že Disney prostě vysírá z fanoušky. Ale jako určitě ten seriál hodnotím pozitivně. Dal jsem mu 8 z 10. A rozhodně musím říct, že Mandalorian je furt podle mě o tu třídu lepší, ale Boba Fett jako seriál o postavie, postavě, tak jako musím říct, že super. Temura Morrison byl skvělej, sice to není uh, herec Oscarových kvalit, ale umí hrát a je dobrý. Dále je tu Mink Naven, co hraje Fenek, ta je taky skvělá a už jsem tuhle herečku měl rád v seriálu Agents of S.H.I.E.L.D. a takže fakt jako super jo takže za mňa to dopadlo fakt dobře a popriek do případné druhé série doporučujú Disneymu ať napraví tých pár chyb a, ať je to hlavne o Bobovi a to udělají lepší. Seriál jako takový si myslím, že nebyl špatný. Já jsem byl rád, že mám zase nějaký Wars, na který koukat. Nicméně uh, musím říct, že ačkoliv tam bylo dost dobrých momentů a celkově ten seriál jako byl zábavný a rád jsem ho viděl, tak zase si myslím, že úplně podle mě nesplnil účel, který bych od něj já očekával. Rozhodně teda uh, ty asi prvních několik epizod, třeba ty první tři, tak ještě jako byli v pohodě a já jsem si opravdu myslel, že dostanu to, co jsem od toho čekal, byl to dobrý náběh, pak se to trošku pokazilo od té půlky série, tam ty fanservice, epizody, to už bylo úplně mimo a pak to finále, jako, jak, tak bylo ještě taky uh, takový to splnění účelu. Nevím, nejsem úplně z toho jako nadšenej vyloženě, čekal jsem rozhodně něco jiného, nebo neúplně jiného, ale něco trošku jinak udělaného a Nesklamalo mne to, i když jo, měl jsem takový myšlenky po těch fanservice epizodách, že ty to, tohle teda šlo od 10 k 5, ale zase to finále to celkem moc vylepšilo. Takže abych to tak nějak zhrnul, tak si myslím, že tento seriál je v podstatě taková směsice dobrých nápadů různého druhu, která ale bohužel tvoří celek, který podle mě vůbec nefunguje, tak jak fungovat má a podle mě, i když ten seriál byl zábavný, byly tam dost dobrý momenty, reference a postavy, herecký výkony, tak tomu na Morrison se jednoduše stal jedním z mých nejoblíbenějších herců, tak si myslím, že účel seriál moc nesplnil a jako celek to prostě vůbec nefunguje. Moje hodnocení teda je nějakých asi tak 7 z 10. Rozhodně jsou, jsou tam chyby, které by se měly do budoucna napravit, to, že prostě ten seriál mi, mi nefunguje jako nějaký prostě příběh toho Bobby, jako uh, rozhodně musím říct, že tam fungovaly ty flashbacky, kde jsme se rozhodili aspoň jeho minulost, to mi přišlo dost dobrý, ale teda mělo to svoje chyby, které to hodně stáhli dolů si myslím a mohlo to být lepší, mohlo to splnit víc ten účel a já jsem od toho očekával něco trošku jiného, ale jsem rád, že jsem uh, měl možnost tento seriál vidět a rozhodně Boba Fett se díky tomu stal i jednou z mých oblíbených postav, takže v tomhle tom bych ho hodnotil pozitivně, nehledě na to, že jak jsem říkal, tak jako celé to nefunguje. Uh, seriál Bugo of Buffett za mňa pôsobí dosť čerstvo a uh, je to niečo nové, čo sme... uh, je to niečo nové s takým nádychom toho starého, čo sa mi fakt páčilo ako sklobené. Avšak čo sa týka hodnotenia, bol by som na takej strašne neutrálnej uh, akoby strane, možno naozaj nejakých 6 z 10, možno 5 a pol, lebo zkrátka začínalo to fakt úžasne, začínalo to ako príbeh, ktorý bol jasne mierený na to, že ide nám predstaviť tú uh, postavu Bobby Fetta fakt do hĺbky naozaj aj cestu jeho minulosť, cestie jeho nejaké uh, dôležité proste, uh, zážitky, ktoré on pozažíval a ako ho vlastne formovali v toho dnešného bobu, ktorého sme videli. No a potom vlastne tá druhá polovica bola nejaká podivná uh, zmes niečoho, čo vlastne ani sám seriál nevedel až do poslednej chvíle, prečo rozpráva. A celé sa to tak nejak náhodne zgrúpilo. Navyše v tom finále tam... Uh, bol strašne uh, vidieť ten lenivý skript proste, uh, čo mi dosť vadilo, pretože v tých ostatných epizódach uh, tak uh, to tam úplne chýbalo, uh, nič také tam nebolo, takže z toho pohľadu boli skvelé. Uh, samozrejme, že v tej druhej polke bol teda ten fanservice, ktorý vôbec nebol nutný. Práve že ten seriál zráža, uh, zahadzuje ho do takej... Um, nepeknej veci podľa mňa, ale osobne uh, vravím, není to nič absolútne strašné, naopak tie herecké výkony sú úžasné všetkých toho celého main castu aj vlastne tých vedľajších hercov a ako fakt závidím, podarilo sa im to perfektne. Uh, čo sa týka tých efektov, mal som problém len s Cat Baneom, s tým si stojím stále. A, a okrem toho je, sú tie efekty fakt úžasné a celá, celá tá atmosféra je skvelá vybudovaná a takisto soundtrack ten je úplne legendárny a božský a úžasný takže rajím sú tu veci ktoré to strašne dvíhajú a potom a, celá tá neusporiadanosť toho seriálu to v, v mojej proste duši tak strašne zráža, že ono to v podstate pôsobilo ako niečo úžasné niečo nové a, Reálne by som tomu dal z 10 z 10, ak by sa v tom pokračovalo, ale tým, že sa to proste úplne zrazilo do toho podivného fanservisu, tak musím uh, ísť dole s hodnotením. No, uh, nevrajím, že sa mi to nepáčilo, mne osobne sa to dosť páčilo, ale um, skrátka, keby som to mal nejako kriticky zhodnotiť, tak uh, to upadáva práve na tom, že ten seriál sám nevie, čo vlastne je a čo chce vyrozprávať. Uh, no tak rozhodne je to jeden z horších Star Wars seriálov, čo neznamená, že je zlý, akurát sa mi iné seriály páčili jednoducho viac. Uh, rozhodne to nedosahuje kvalít Mandaloriana, aspoň teda za mňa. Uh, čo sa týka tej uh, technickej stránky, tak uh, kamera, hudba, efekty, kulisy, masky, herecké výkony, to bolo všetko fajn, ale veľmi to strosko, skros, stroskotáva na tom príbehu. A kde, ako už bolo povedané, proste je to také dosť chaotické, a robí to strašne veľa akože, zmetkových otáčok že jednoducho bavíme sa o tomto, zrazu sa bavíme o tamtom a tu je taká tolinka ktorá sa zrazu z ničoho nič proste odsekne a ide sa niekde inde. Čo potom spôsobilo to, že ten seriál pôsobí dosť nekonzistentne a keď si človek tak celý ten seriál pozrie, ako keby, že porovnáte jednotlivé epizódy, tak niektoré sú viacej kvalitné, niektoré menej kvalitné. Čiže uh, tiež by som povedal, že tak tých 7 z 10. Bol to fajn seriál, je to stále skvelý seriál, nie je to nič zlé, ale jednoducho občas tam bol trošku chaos v tom scenári, v tom príbehu, čo to stiahlo dosť dole, pretože si myslím, že to malo potenciál byť lepšie, ako to je, ale som spokojný vo výsledku, akože... Nie som nejako sklamaný a myslím si, že ako taká uh, jedno-sériová záležitosť, ktorá mala vysvetliť nejako toho Bobu, tej jeho backstory a čo teraz vlastne by chcel robiť, tak si myslím, že to je fajn. No, ako som už hovoril, tak v podstate ja som Boba Feta bral ako oddychovku a všetko sa naplnilo podľa mojich predstav, čiže ja dávam seriálu solidných 7,5 z 10, pretože samozrejme tie 2,5 boda v podstate uh, má, má, v podstate ten seriál čo dobiehať, keby chce ako proti Mandalorianovi alebo napríklad poslednej sérii Clone Wars, tá si myslím, že bola dosť fajn, čo sa týka akcie, príbehov a všetkého. Alebo aj oproti niektorým filmom, hej, takže nebolo to úplne akože tuti fruty, ale zase myslím si, že ten seriál bol naozaj v pohode. Ja to beriem dosť ako oddychovku v tom Star Wars svete. Rozšíril sa nám obzor na našu obľúbenú postavu Bounty Hunter a Boba Fetta. Takisto v podstate objavil sa tam ten Mandalorian, Fan Shand a podobne. Čiže myslím si, že to bolo krásne. Ja si myslím, že seriál podľa mňa u mňa teda nejako obstal, že v pohode. Jediný, čo mám taký mínus, že ten Boba nedostal až toľko toho prestoro hlavne v tých dvoch epizódach, ako ste už vy všetci spomínali. A inak mi príde, že ešte sa tam mohlo viac preskúmať to kriminálne podsvete svete, Star Wars, lebo viem, že tie trailery to tak marketovali, že sa konečne pozrieme do toho podsvetia a vo finále mi príde, že viac o tom nás naučili seriály ako Clone Wars alebo ešte film Solo. čo myslím si, že aby bola druhá séria, tak viac by som sa pozrel do tých kriminálnych vecí, lebo áno, tu sme mali tých pajkov, korenie, ale Neukázal sa nám to nejako viac, videli sme tam iba veci, čo už poznáme, čiže to nám celkom mrzí, ale inak ja som fanúšik tá Moira Morisna. Možno som čakal od toho Bobu kúsok viacej, ale inak si myslím, že tie flashbacky, to finále, to bolo fajn a inak ja by som seriáli dal asi ako vy 7 alebo 8 bodov z 10, to ešte tak úplne neviem. No a tak my už sme u konca tohto dlhšieho podcastu a ja ďakujem, že ste prešli. Toto by bolo teda všetko, budem rád za like, odber, koment a kanály tu na hosti máte v popise, čiže ďakujem, že ste prešli, dúfam, že ešte niekedy pokecáme o nejakom Star Wars projekte a to by bolo všetko, no a majte sa. Majte sa krásne pekný večer, prajeme a pokiaľ ste to dokúkali až sem, tak napíšte do komentáru, že ste dokúkali až sem a Epic vám na to dá, dá srdiečko. Pesne tak. Já ja děkuji za pozvání, bylo to fajn, rád jsem si pokecal uh, a já už tu pryč, protože umřu hlady za chvíli. Díky všem za zhlednutí a jsem rád, že jsme se tady takhle sešli a udělali jsme vlastně takovej, uh, takovej, endgame těchto z těch podcastů. Ne. událost. Hmm. Takže tak a jo, bylo to fajn, děkuji vám všem za tento večer a mějte se hezky, zatím zdar. Ať vás provází síla. Mějte se, hele, ďakujem taky za pozvání a this is the way. This is the way. Taktiež ďakujem za pozvanie Epikovi, fakt som rád, že som mohol byť v týchto podcastoch a o, taktiež vy, čo to dopozeráte až do konca, tak ako úprimne gratulujem, lebo toto bude celkom challenge dopozerať do konca, takže určite sa pochválte, Epik vám na to dá 100% nejaké to srdiečko, like a tak. Ak nie, ak nie epic srdiečko, tak ja like. A, taktiež ďakujem za pozvanie, bolo to fajn a Možno ešte niekedy spravíme tiež takýto endgame aj pri inom seriáli, kto vie.